10 minút začíname. Milé dámy, milé dámy, milé dámy, vážení páni, prosím, zaujmite svoje miesta, o 3 minúty začíname.
milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na tom dnešnom výnimočnom podujatí Bratislava Smart Region. A výnimočnom z viacerých dôvodov, tým prvým je, že toto je miesto tu v Vodohospodárskom múzeu, kde sa stretli zástupcovia piatich elementov, ja to nazvem element. Máme tu totiž ľudí z neziskového sektora, máme tu ľudí z verejnej správy, máme tu ľudí zo startupov, máme tu ľudí z akademickej obce a máme tu ľudí biznismenov. A tá jedinečnosť je, že všetci prijali pozvanie, všetci vy ste prijali pozvanie a prišli ste. A druhý rozmer jedinečnosti je v tom, že ste sa všetci rozprávali o tom, ako nám všetkým v Bratislavskom samosprávnom kraji urobiť lepší a kvalitnejší život. To je to smart riešenie. A pre mňa ešte jedinečný aj v tom, že som konečne pochopil, ako ten náš kraj vyzerá. My to vysvetlili, že je to v tom logu. Schválne, či vidíte to, čo ja? To je chlapec so žiltovkou. Žiltovka takto, hore, a chlapec sa pozerá tam, na Dunaj. On vie kam. Pre mňa jedinečnosť v tomto. A keď hovoríme o smart veciach, o smart rozumných veciach, lebo na konci dňa je niekedy iba taký ten obyčajný sedliacký rozum, ktorý nevždy používame, tak mi dovolte byť osobný. Mám také dve skúsenosti, nepríliš dlhé. Pred 7 rokmi prišiel taký kamarát, on sa vrátil z Koreji, tej južnej, a hovorí, fantastická vec, počúvaj, ja som vbehol do metra a tam na stenách normálne, že obchod. Také tie plagáty, vitríny, mlieko, syry, jogurty, pečivo, zelenina. A ľudia chodili a telefónmi si klikali na tie QR kódy a nakupovali. Nastúpili na metro, prišli domov a za chvíľu prišiel ten chlapec z obchodu a to, čo si dokúpili v metre na zastávke, tak to im doniesol domov. A ja hovorím, že perfektne, toto u nás nikdy nebude, lebo kým postavia metro? Jasné. Ale iné smart riešenia, tie prídu a môžu byť. Ale nie každé musí byť plné technológií a s kopou serverov na druhej strane. Mám známu kamarátku, volá sa Jarka, šéfuje takej skupine pacientov so sklerózou multiplex a tá zase hovorí, že počuj, povedz v robote, nech nevyhadzujú rifle, dones mi to. A oni z tých rifli, ktoré by inak skončili v kontajneri, pretože už boli rozdieravené, pretrhané a dodraté, šijú zástery a také tašky a celku fajn to vyzerá. Som čítal, že ľudia z fashion sú tu, takže možno sa nechajú inšpirovať. Smart neznamená byť drahý, smart znamená byť rozumný a ja sa teším, že toľko smart ľudí sa tu dnes zišlo. Už ráno počas workshopov, pretože poda, ktorý pracujete od skorého rána. No a dovolte mi v tejto chvíli privítať nášho hostiteľa. Človeka, ktorý tiež za to tak trošku môže. Prosím, privítajte predsedu Bratislavského samosprávneho kraja, pána župana, pána Freša. Dobrý deň prajem, vážené páni starostky, starostovia, poslankyne, poslanci, dámy, páni, kolegyne, kolegovia, dostal som smart mikrofón a Barborka Lukáčová, to je človek, bez ktorého by som niečo podobného nevedel nikdy zorganizovať, mi povedal, že mám 5 až 7 minút. Takže, v prvom rade vítajte a ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste nás poctili svojou účasťou. A dovolte mi, aby som v tom svojom príhovore zhrnul niektoré aspekty, pre ktoré a ktorými my vnímame, čo to znamená Smart Region. Nebude to veľmi teoretické, bude to veľmi praktické. Bude to praktické do tej miery, že akým spôsobom sme k tejto problematike pristupovali na župe za posledné roky. A ja pevne verím, že to bude aj pre všetkých obohacujúce a rozprúdiť to ďalšiu diskusiu. Čiže prečo sme sa to rozhodli usporiadať vlastne takúto debatu, konferenciu o smart agende? Práve preto, lebo málo kto vie, čo to vlastne tá smart agenda znamená, hoci je to trendom o tom rozprávať. To znamená, že pre nás to znamená, pre našu samosprávu to znamená prinášať ekonomickejšie, ekologickejšie, hospodárnejšie, adresnejšie služby svojim obyvateľom za pomoci moderných technológií.
To je naša definícia, o ktorú sa opierame. My sme to odštartovali minulý rok, debatu na 7. Európskom samite výboru regiónov a miest, ktorý sme mali možnosť hostiť tu v Bratislave. Za to treba poďakovať mojim kolegom na župe aj z protokolu, aj ostatným, lebo bolo to pomerne náročné a to podujatie je pomerne jedinečné, lebo najbližšie tu bude možnosť za ďalších 20-30 rokov. A tam sme sa stretli s človekom, ktorý sa volá Jeremy Rifkin, ktorý vlastne svojím spôsobom vytvoril koncept tretej priemyselnej revolúcie. To znamená komplexné využívanie nových technológií a prechod od tradičných zdrojov energie k alternatívnym, od klasických médií k sociálnym a využitím vlastne informatizácie alebo technológie, ak chcete, napríklad v doprave. Ja som s týmto pánom pomerne dlho sedel, on mi vysvetlil, prečo je to tretia priemyselná revolúcia, kolegovia z Volkswagenu úplne suverene používajú štvrtá priemyselná revolúcia, keď s nimi sedíte a debatujete o duálnom vzdelaní a vzdelávaní. Ale jednoducho, to, čo bolo na ňom veľmi poučné, bolo, keď sme s kolegami ten formálny čas nejakých 20 minút natiahli na 2 hodiny, tým, že sme sa vlastne pýtali, ho veľmi zaujalo, že pomerne mal také, by som povedal, zvedavé publikum. To, čo som si ja zapamätal, mi pomohlo oveľa viacej pochopiť, čo to znamená smart technológia, a to sa považujem za človeka, ktorý na technológii prakticky vyrastol od svojich 12 rokov, vrátane celého môjho vzdelania a profesného života. To, čo ma fascinovalo, bolo, keď popisoval len základný zber dát, popisoval to na doprave, popisoval to, ako chodia kamiony Európov, jak vlastne zberajú dáta, jak vedia, čo väzú, jak nejakým spôsobom reagujú na to, čo sa okolo deje. A presvedčal ma, a teda aj nás, čo sme tam boli, že sa jedná o tak obrovské množstvo dát, ktoré kvalitatívne vlastne mení názor na svet. Že sa jedná o také veľké množstvo dát, ktoré keď sa spracuje, tak sa kvalitatívne dá pristupovať k svetu inak. V zásade ten jeho koncept končil a ja som tu jeho knihu čítal iba zbežne, ale veľmi vám ju odporúčam, tým, že hovoril, že sa meníme z nejakej tovarovej ekonomiky na ekonomiku služieb a zameriavať sa len na to, čo sú vlastne služby, ktoré poskytujeme ľuďom počas celého ich života. Inými slovami, až takmer možno abstraktný model, kde by ľudia skoro nič nevlastnili, ale za to by si mohli všetko dostupne cez služby kúpiť od vlastne narodenia. A teraz nechcem byť nejaký čierny humor, že až po vlastný pohreb, ale asi nejak tak. Bolo to ale veľmi múdre, veľmi pekne to popisoval. A ak budete mať niekedy šťastie s týmto Jeremym Rifkinom spolupracovať, veľmi odporúčam ho počúvať, nemusíte so všetkým súhlasiť, ale je to naozaj neskutočne obohacujúci dialog, takisto jeho práca je obohacujúca. A vyslovene som bol až prekvapený, ako reagoval na to, čo sa dá nazývať súčasný či technologický, alebo konec koncov ekonomický trend až po sociálne médiá, čo si len zmyslíte. Čo teda sa stane, keď smart technológie budú uvedené do života? Aké to bude mať dopady na spoločnosť? No my sme sa boli poradiť, sa debatovali aj s Francúzmi práve na jeho odporúčanie. A jedna z prvých vecí, ktorú sme si všimli, je, že 50% ľudí, to je nejaký odhad ich, pri prechode na moderné technológie vlastne bude izolovaných alebo sa viacej izoluje. To tak nejak vnútorne koreluje s tým, čo človek cíti, že keď často sedievame v takejto miestnosti, našťastie sa to nedie v tejto chvíli, a speaker je nudný, tak ľudia sa izolujú tým, že vyťahnú svoje proste inteligentné telefóny. To je normálne forma izolácie malinka, ale potom, keď od toho idete ďalej, tak je väčšia a väčšia. Vy dneska máte celú debatu a celú škálu príbehov o digitálnych nomádoch, ktorí v podstate ale žijú svojím spôsobom život pustovníka, napriek tomu, že má postu denne proste iné miesta, ale v zásade žijú v podstate skoro sami. Ja som nie na to expert, ale uznávam, že tento jav proste nastáva a že napríklad na rozdiel od ľudí, ktorí robia v hale akokoľvek robotizované vo spomínanom Volkswagene, robia v zásade na jednom mieste, na rozdiel od ľudí, ktorí treba zrobia doma alebo z ktoréhokoľvek priestoru, práve vďaka tejto, nazvime to, priemyselnej revolúcii, či tretej alebo štvrtej, to už nechám na pána Rifkina, na kolegov z automobilov priemyslu, nech si to medzi sebou vyjasnia. To, čo je ale podstatné, že čo musíme ako reagovať na to? Musíme na to reagovať tak, že aby sme priupravili náš školský systém, aby bol schopný ľuďom dať šancu uplatniť sa na trhu práce.
To je proste prvá z vecí, ktorú musí Bratislavská župa riešiť. My sme urobili istú hĺbkovú analýzu, hľadáme si partnerov v zahraničí. To znamená, že sme brávali na študijné cesty nielen svojich kolegov do Francúzska, Luxemburska, Holandska, Belgická, Estónska, to je také veľmi pre mňa významné, alebo Fínska, ale hlavne brávali sme napríklad aj svoje poslankyne, svojich poslancov Bratislavskej župy, aby sme neizolovali ľudí, ktorí o tom budú ďalej rozhodovať. Čiže sme zavedli taký princíp, ktorý nám je pomerne vlastný, že radšej máme širší kolektív, ktorý tomu rozumie, ako keď máme niektorých jednotlivcov na expertnej úrovni, ktorí potom večer zasa napíšu do tých svojich blogov, že ak im svet nerozumie. Čiže brávali sme poslankyne poslancov, toho naozaj neľutujem a verte mi, že aj preto, keď sa premietli niektoré závery do akčného plánu, to znamená, do nášho plánu, ja to furt zabudnem, programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, to má oficiálne názov zákona, to nie je moja chyba, že to má také zložité. Keď sme to premietli do jeho aktualizácie, tak poslankyne poslanci to zdvihli za to skoro jednomyselné alebo jednomyselné ruku, práve preto, že tomu rozumeli. To znamená, možno sa niekde stretávate s tým, že sa robia nejaké politické obchody alebo niečo podobného, tak u nás v tejto oblasti, ale aj v iných, ale v tejto na betón, to viem dokázať, že to bolo nie kvôli politike, ale kvôli hlbokému pochopeniu. A keďže to vidím v sále aj niektorých starostov, ktorých si veľmi vážim, tak rovnako, keď sme sa ich pýtali na názor, takisto s tým súhlasí. Práve preto, že tomu rozumeli, a zasah práve preto, že tomu rozumeli, ja mám nádej, že pri tej implementácii, nech už bude ktokoľvek županom, budú v tom pokračovať tak, ako sme najlepší, alebo aký najlepší základ sme uložili, aby mohli tomu pokračovať ďalej. My sme si vybrali na túto dnešnú konferenciu tri témy, cestovný ruch, životné prostredie a doprava. A sú to oblasti, kde sme teda venovali svoje obrovské úsilie. Ja najprv poviem dva dôvody, že prečo. Ten prvý je, samozrejme, keď pôjdem po tých jednotlivých oblastiach, že turizmus je najrýchlejšie vlastne rastúcim segmentom. A mimochodom na spomínanom samite, keď ten rok sme urobili summit, tak nám narastol počet turistov za rok o 10%, ale potvrdilo sa to aj ďalší rok, čiže Bratislavská župa, ktorá vlastne nebola nikdy nejakým veľkým turistickým primárnym cieľom, tak sa ním stala. Za to patrí naozaj poďakovanie aj odboru kultúry a cestovného ruchu, ale aj našej krajskej organizácii cestovného ruchu. A naše ambície samozrejme nekončili, sme naplánovali ďalšie aktivity, to znamená podporenie regionálnych vlastne produktov, kde sme sa snažili dokázať a ukázať, čo má zmysel v rámci turizmu proste navštíviť, to znamená náš Kašteľ Modré, takisto kultúrno-kreatívny priemysel v Cvernovke priťahuje ľudí z širokých akože proste častí, či len Slovenska, ale aj zo sveta. A dobudovávanie cyklotras a všetkých tých regionálnych produktov, ktoré tu dnes máme. Nechcem ich tu vymenovať, nie je toto konferencia o turizme, ale je to o smart regióne. To druhé, čo sme urobili, je samozrejme životné prostredie, lebo práve ľudia po dosiahnutí istej úrovne takého zabezpečenia, tak sú citliví na životné prostredie a z môjho hľadiska majú hlbokú pravdu. Ja viem, o čom hovorím, napriek tomu, že som bol politicky angažovaný, tak každý rok som platil na Greenpeace svoje 2%, lebo jednoducho verím, že tá ďalšia generácia má žiť v lepšom životnom prostredí, ako sme žili my sami. To znamená, riešili sme kvalitu ozdušia, návaly horúčav, ale napríklad to, čo sa nám stalo, a bohužiaľ sa nám to zdá, že sa to bude opakovať, prívalové dažde a záplavy, ktoré vznikajú z bezsporného globálneho oteplovania. Ja nebudem riešiť jeho príčinu, ale jeho následok, že prívalové dažde hrozia, mali sme jednu povodeň a dokonca dve, ale z toho tá prvá bola taká, že storočná a presne nás odkázali na globálne oteplovanie, čiže sme na základe toho potom robili rôzne katalógy opatrení, ktoré sme zase dávali k dispozícii samosprávam. Hovorím to preto, lebo my naša práca je vždy úzko naviazaná súčinnosť so samosprávou, že snažíme sa, aby náš výstup nebol len preto, že urobíme výstup a ani preto, aby sme sa niekde s ním spájali v nejakých európskych štruktúrach, to radi robíme, ale hlavne, aby išli smerom k ľuďom a pre nás primárny partner smerom k ľuďom je samospráva samotná. Čiže robili sme takúto prácu práve so samosprávou a na základe toho vlastne aj dnes starostovia majú tento spomínaný katalóg opatrení, akokoľvek zložito to znie, je to v skutočnosti návod, cez ktorý si už viac menej bez nás
môžu vedieť obstarať eurofondy do svojich obcí práve na zmenu klímy. Ináč mimochodom prvý na Slovensku. Čiže pokračovali sme ďalej, to znamená, že sme prešli rôznym dohovorom o znižovaní energetickej náročnosti až po samotné tieto opatrenia. Môžete si ich nájsť na našej stránke. A tieto stratégie sme potom uvádzali vlastne do života samotného. A to tretie, čo sme urobili, je oblasť dopravy. Samozrejme, oblasť dopravy je nielen v Bratislave, ale prakticky v každom takomto väčšom meste jednou z úplne kľúčových agent, pokiaľ ju nepredbehne oblasť bezpečnosti. Hovorím vám to naozaj zo skúsenosti z našich partnerov. Pokiaľ tam mesto je viac či menej bezpečné, tak oblasť dopravy je vždy na prvom mieste. To znamená, my sme preferovali v rámci tých našich možností integrovanú dopravu, tzv. Mäkké riešenia, to znamená preferenciu kolejovej dopravy, samozrejme cyklotrasy. Keby bolo čisto po našom, tak samozrejme, že dobudujeme, a sme sa o to aj snažili, poriadnu vlakovú stanicu, to znamená filiálku, ale to bolo vlastne za rozmerom tohoto smart uvažovania, lebo do toho by museli vstúpiť ďalšie subjekty a rozhodlo sa o tom vlastne na konci politicky. A ešte raz, prečo tieto tri oblasti, cestovný ruch, životné prostredie a doprava? Najmä preto, že my nevieme, ako bude v budúcnosti vyzerať európska spolupráca. Ja som optimista, som človek, ktorý si myslí, že proste po dvoch vojnách si zaslúži Európa dlhé, ak nepoviem rovno, že navždy, dlhé obdobie spolupráce a mieru. Preto verím na európsku spoluprácu, ale zároveň aj hovorím, že Bratislavský región, či sa to ľúbi alebo nie, je považovaný, hoci nepravom, za jeden z najbohatších. Čerpanie eurofondov je pomerne malé, nevieme, ako bude vyzerať v nasledovnom období, ale čo vieme isto, cestovný ruch, životné prostredie, doprava, takmer na 100% bude možné čerpať, čiže nechávame svojim nástupcom alebo následovníkom vlastne pripravený vlastne nielen materiál, ale celú infraštruktúru v spolupráci so starostami, primátormi v rámci Bratislavskej župy, aby sa mohli uchádzať o peniaze v týchto troch oblastiach. Takže vítajte na našej konferencii, užite si to veľmi pekne vám. Ďakujem, že ste prišli, ale hlavne ešte dopredu vás chcem poprosiť, aby ste diskutovali aj s ďalšími účastníkmi, či už tými, ktorí tu vystúpia, alebo potom medzi sebou. Skoro všetkých poznám, aby ubezpečujem vás, že nebudete tej debaty alebo tej diskusie nejak ľutovať. Užite si to, je to pre vás. Ešte raz vítajte. Ďakujem pekne. Predseda Bratislavského samosprávneho kraja, pán Pavol Frešo, veľmi pekne ďakujeme. A tam to padlo niekoľkokrát, že smart je sa rozprávať, smart je spolupracovať a mne sa to páči. A čo je rovnako smart, je nechať sa inšpirovať. No a teraz nadišla tá časť nášho programu, ktorá bude o inšpiráciách, pretože vám predstavíme dvoch ľudí, každý je z iného súdka, ale obidvaja budú stať za to, ale to je na vás, aby ste pochopili, zažili. Prosím, privítajte v tejto chvíli pána Radoslava Mizeru zo spoločnosti Solved, aktívneho konzultanta vo výskumných projektoch vo Fínsku, ale pôsobil takmer všade, dokonca aj v Číne. Dobrý deň, prajem. Ja si musím odložiť tieto smart technológie. Taká nevýhoda je, že tie smart technológie nám niekedy berú priestor v rukách a máme s nimi zaplnené ruky. Ďakujem veľmi pekne za príležitosť vystúpiť na dnešnom podujatí. Som Radoslav Mizera zo spoločnosti Solved. A o to viac si vážim takúto príležitosť, že môžem hneď vystúpiť po pánovi predsedovi Bratislavského samosprávneho kraja, keďže zastupujem malú spoločnosť, startupovú spoločnosť. Takže naozaj v rámci tejto konferencie sme sa mohli stretnúť medzi zástupcami či už verejnej alebo súkromnej sféry. Naša spoločnosť vznikla pred 4 rokmi a odčlenila sa od fínskej organizácie na podporu obchodu a investícií. Takže taktiež máme skúsenosť pracovať pod štátnou verejnou organizáciou, ale zároveň počas tých posledných 4 rokov naberáme skúsenosti, aké to je podnikať. A tiež ma zaujal ten komentár ohľadom obrázka. Ja v tom vidím účes peknej dámy, ktorá je otočená k smerom k Dunaju a naozaj Bratislava je krásne mesto na Dunaji. Nachádza sa v blízkosti ďalších krásnych miest, ako je napríklad Viedeň alebo Budapešť. Takže určite tou snahou hľadať tieto smart riešenia má byť snaha
o tú kvalitu života, ale v rôznom tom rozmere aj práve tej otázke krásy. A taktiež používam pojem rozumný, takže smart je z angličtiny, niekto ho môže preložiť ako inteligentný. A samozrejme, inteligencia znamená schopnosť rýchlo prijať nejakú informáciu a rýchlo sa vedieť rozhodnúť. Ale práve rozumnosť je možno ešte niečo viac. Je to schopnosť robiť najmä dobré rozhodnutie. Takže ja verím, že keď zvolíme práve takýto smart a rozumný prístup, v prvom rade budeme robiť dobré rozhodnutia. A často sa v minulosti hovorilo, alebo aj v súčasnosti sa hovorí napríklad o mestách, ktoré sú dobré pre život, s vysokou kvalitou života. Práve už spomínaná Viedeň figuruje na tých prvých pozíciách v oblasti práve kvality života. Bratislavský kraj naopak figuruje tiež v popredných miestach. Napríklad, keby sme sa pozreli na regionálny hrubý produkt, a prepočítali ho cez paritu kúpnej sily, čo teda znamená, jednoducho povedané, porovnáme si cenové úrovne jednotlivých krajov na približne rovnakú úroveň, tak vtedy Bratislava dokonca vychádza ako tretí najbohatší región, relatívne najbohatší región v rámci Európskej únie. Takže prvý je, myslím, že Luxemburg, druhý je Hamburg a tretí je Presburg. Takže dokonca sa aj všetky končia na Burg, keď sa pozrieme na to v nemčine. Ale v prvom rade, a ja sa teda budem snažiť tú moju prezentáciu prelínať tými skúsenosťami z Fínska, keďže najviac tých profesných skúseností mám zo Slovenska a z Fínska, poviem teda, ako aj k tejto téme pristupujú teda v zahraničí a najmä teda vo Fínsku. A vo Fínsku tá situácia zrovna nebola veľmi, veľmi dobrá tie posledné roky od v podstate čias novej hospodárskej a finančnej krízy, teda o tom obdobia rokov 2007-2008. A z rôznych dôvodov. Jednak už Nokia nie je to, čo bývala. Nokia bolo obrovskou pýchou fínskeho hospodárstva, ale že nedokázala zachytiť tie najnovšie inovačné trendy, viac menej tá Nokia, už ako ju poznáme, neexistuje. Taktiež Fínsko má obrovskú hranicu s Ruskou federáciou. Tá obchodná výmena s Ruskom je približne 20-40% exportu práve z Fínska. A taktiež aj tá súčasná politická situácia nenapomáha tomu, aby Fínsko mohlo ekonomicky napredovať. Fínsko zaviedlo euro, v dôsledku toho nemalo možno takú voľnosť ako iné štáty, napríklad ako Švédsko, meniť svoj kurz a tým pádom trošku sa prispôsobovať týmto externým šokom. A zároveň aj ten významný fínsky priemysel, drevospracujúci priemysel, zažil stagnáciu. A práve aj v dôsledku zavádzania takýchto smart digitálnych riešení. Takže prečo sa Fínsko snaží alebo usiluje o to, aby boli tieto mesta a regióny v rámci Fínska smart? A ten hlavný význam je práve v tvorbe zamestnanosti. Mesta, ako aj ľudská spoločnosť, bude čoraz viac čeliť novým výzvam, napríklad z pohľadu automatizácie. A preto je veľmi dôležité, aby práve tá lokálna úroveň začala generovať pracovné miesta, aby sa tvorilo konkurencieschopné prostredie, aby sa tvorila exportná báza a zároveň, aby sa tvorili nové pracovné miesta. A toto je to hlavné poslanie, odkaz, prečo Fínsko sa usiluje o to, aby regióny v rámci Fínska boli konkurencieschopné, aby zabezpečovali ekonomický rast, prosperitu a tvorbu pracovných miest. Spolu s mojimi kolegami z Fínska sme sa dopracovali k takým určitým faktorom toho, ako región môže napredovať, ako sa môže stať konkurencieschopný. V podstate ja som tam aj doplnil také určité špecifika, ktoré vychádzajú zo Slovenska. Ale čo by som chcel povedať? Technológie sú určite riešením, ale nie sú našou spásou. Technológie v prvom rade musia byť vsadené do prostredia, ktoré takéto technológie dokáže využiť. Niekedy totiž dochádza k tomu, ako keby tie technológie boli rýchlejšie ako my sami. Takže tá naša filozofia spočíva v tom, v prvom rade musíme urobiť krok A, a to je nastaviť podmienky pre to, aby ten kraj alebo aby mesto mohlo byť smart. Až v druhom kroku treba hľadať tie konkrétne technické riešenia na tie dané výzvy, ktorým čelíme. Ale určite treba urobiť oba kroky. Nechcem povedať, že jeden krok je významnejší ako druhý. Oba kroky majú približne rovnakú dĺžku. Ale je tam určitá logická následnosť.
A prvý taký krok je v podstate určitá unikátna vízia. Musíme si uvedomiť, že nie sme jediný kraj a región, ktorý sa usiluje o to byť smart, byť rozumný. V podstate čelíme konkurencii v Európskej únii približne 300 regiónov, ktoré možno majú rovnakú víziu, rovnakú snahu. To znamená, musíme si vypracovať víziu, ktorá je unikátna, ktorá pozdvihne určité naše špecifika, ktorá sa nesnaží kopírovať iných, samozrejme vždy je dobré učiť sa od iných, ale ktorá nám umožňuje to, aby sme si našli vlastnú trasu toho, ako sa chceme rozvíjať. Michael E. Porter, profesor z Harvard Business School, ktorý je v podstate považovaný za guru v oblasti konkurencieschopnosti, hovorí, nie je to o tom, aby sme bežali rýchlejšie ako ostatní, ale aby sme bežali inú trasu. Takže prvý veľmi dôležitý aspekt je určitá unikátna vízia. Druhý aspekt. Je to v podstate posilnená aktívna spoločnosť. Zapojenie a participácia ľudí, aktívnych občanov na spolurozhodovaní. O tejto téme sa veľmi veľa hovorí. Poviem jeden konkrétny príklad a budem sa odvolávať ešte na mesto Espoo, lebo myslím si, že z tohto mesta sa máme čo učiť. Je to mesto, ktoré sa nachádza pri Helsinkách. A prvý taký aspekt je v podstate, že keď mesto Espoo tvorilo svoju stratégiu ďalšieho rozvoja, zapojilo do tohto procesu približne 2000-2500 obyvateľov. To znamená, že ten strategický proces bol participatívny. A čo bolo druhé, veľmi zaujímavé, tá stratégia vyústila do dokumentu, ktorý mal iba 3 strany. To znamená, aby tá stratégia bola uchopiteľná, aby sa dala ľahko aplikovať a aby bola každému zrozumiteľná. Progresívne politiky a otvorenosť. V podstate je to aj o tej určitej ambícii. Samozrejme, niekedy máme v oblasti politiky zviazané ruky. Musíme často robiť populárne rozhodnutia. Ale ukazuje sa, že napríklad aj severské štáty, či už napríklad mesto Oslo, prešli do tých nepopulárnych opatrení, ktoré sa nám môžu zdať nepopulárne. Napríklad mesto Oslo v podstate sa snaží vylúčiť automobilovú dopravu zo svojho centra. Takže niekedy tie progresívne politiky, a ja ich aj ukážem potom na príklade Fínska, sú veľmi dôležité, aby sme boli ambiciózni, aby sme mali naozaj vysoko nastavenú laťku. Otvorenosť. V podstate úplná otvorenosť. To znamená v oblasti dát. Často hovoríme o inštalácii rôznych senzorov, ale veľmi je dôležité tieto dáta, ktoré zbierame, akým spôsobom ich sprostredkujeme ďalej. Aby v podstate šikovní podnikatelia, aktívni občania, neziskové organizácie mohli ďalej tieto dáta využívať, o to sa napríklad usiluje veľmi mesto Kodaň, na otvorenej, plne otvorenej báze. A mohli tvoriť napríklad aplikácie. Multidisciplinárne kompetencie. Ono to v podstate trošku súvisí s tým, ako dokážeme riešiť problém. A tejto otázke sa budem ešte venovať tiež ďalej. Ale veľmi, veľmi práve sa usilujú o to aj tie severské mestá a štáty, aby v nás posilňovali schopnosť v podstate riešiť komplexné problémy. To sú v podstate schopnosti, ktoré sa môžu nadobudnúť, napríklad vo vzdelávacom systéme, a sú považované ako za schopnosti napríklad vo vzdelávaní, ktoré sú prioritné, na ktoré by sme sa mali prioritne zamerať. Preto napríklad Fínsko mení radikálne svoj vzdelávací systém, už nechce vyučovať jednotlivé predmety, ale viac menej bude učiť určité témy, napríklad druhá svetová vojna. A počas tejto témy sa budeme učiť históriu, ale aj fyziku, geografiu a podobne. Aby sme teda videli viac prierezovo. Preto napríklad aj univerzita v Helsinkách, Aalto University, vznikla prepojím troch vysokých škôl. Vysokej školy ekonomickej, technickej a vysokej školy v podstate umení. Takže je to určitá nutnosť tvoriť v nás práve tie schopnosti vidieť veci viac prierezovo. Aby sme teda neboli iba špecialisti v jednej danej téme, ale v prvom rade, aby sme vedeli navzájom komunikovať. Veľmi pekne to bolo vidieť na dnešnom paneli, keď naozaj sme boli prepojení z rôznych oblastí, z technickej, biznis, verejnej správy. Takže tento dialog, multidisciplinárny dialog, je kľúčový preto, aby sme vedeli a dokázali riešiť problémy okolo nás. Efektívna spolupráca všetkých strán. Keď sme robili aj taký prieskum v rámci Bratislavy, tak v podstate na základe toho nám zišlo, že je veľmi dôležité vytvoriť tú určitú efektívnu platformu,
pre spoluprácu a komunikáciu práve týchto viacerých zúčastnených strán. Tak, ako je to vidieť aj na dnešnej konferencii. A často práve aj tu je ten kameň úrazu. Keď sa pozrieme, vidíme, že na seba niekedy rozhodnutia ako keby narážali. Že jednotlivé orgány, inštitúcie a firmy ešte si nedokázali tak úplne sadnúť za spoločný stôl. A práve kľúč úspechu, prečo sa darí naplňať takéto politiky vo Fínsku, je tá schopnosť, že jednotlivé strany si dokážu sadnúť za jeden stôl a veľmi viesť otvorený a rovnocenný dialog. A toto je v podstate naozaj možno pre nás taký ten najväčší kameň úrazu, ako dosiahnuť to, aby sme dokázali efektívne spolupracovať a komunikovať. Inteligentné a transparentné financovanie. Hovorili sme o tom aj na dnešnej diskusii a určite sa k tejto téme vrátime aj počas panelovej debaty. A áno, veľmi dôležité je samozrejme transparentne zverejňovať všetky možné obstarávania, dokumenty, prizývať jednotlivých aktérov do tohoto procesu. Ten proces v podstate nastaviť veľmi transparentne. Zároveň sú tu určité nové formy, či už inovatívneho alebo zeleného verejného obstarávania, ktoré by mohli umožniť, aby sa aj menšie firmy, ktoré majú nejaké inovatívne riešenia alebo zelené riešenia, dokázali obstarať. Ale vznikajú tu aj nové formy, napríklad možnosti dialógu, zapájenia nezávislých odborníkov, expertov. My konkrétne tiež máme skúsenosti z mesta Espoo, ale aj z mesta napríklad San Diego, kde sme vytvorili nezávislú expertnú skupinu, ktorá pomohla mestu alebo regiónu, ktorí už nemajú v podstate vlastnú kapacitu, odbornú kapacitu na všetky tieto témy, nájsť to najlepšie vhodné riešenie. A ďalej, strategické demonstračné projekty. V tejto téme sa opäť dostanem, keď budem hovoriť bližšie o Helsinkách. A tieto strategické demonstračné projekty sú významné práve z toho hľadiska, že jednak bezprostredne prinášajú obyvateľom ten význam, ten benefit, čo toto smart riešenie je. Ale zároveň zapájajú ľudí a zapájajú lokálne firmy a lokálne podniky do procesu tvorby tohto riešenia. Ešte o tom budem viac hovoriť, takže tento bod na chvíľočku preskočím. A last but not least, neustále učenie sa. Ešte sa vrátim opäť k mestu Espoo. A mesto Espoo sa vníma ako mesto, ktoré sa má neustále učiť a vzdelávať. Napríklad mesto Espoo pochopilo, že potrebuje vybudovať nové kompetencie u obyvateľov, zapájať ich napríklad do procesu tvorby týchto riešení. Takže mesto Espoo sa snaží vytvoriť niečo, čo volajú Innovation Garden, inovačná záhrada, kde vytvára rôzne projekty, rôzne výzvy, prizýva obyvateľov, lokálne firmy, aby hľadali riešenie, aby viedli takýto multidisciplinárny dialog. A toto je veľmi zaujímavý vlastne prístup, ktorý určite stojí za to, aby sme sa nad ním zamysleli a aby sme ho zavádzali. Robili sme aj taký prieskum v rámci Bratislavy a okolia. Nebola to veľká vzorka, bolo to 80 respondentov, ale snažili sme sa práve opýtať, čo vnímate, aké je toto smart mesto, alebo čo si predstavujete pod kvalitou života, alebo aké priority a ciele by si mali nastavovať jednotlivé politiky. Myslím si, že táto prezentácia potom bude dostupná, takže ja len veľmi, veľmi tak stručne prebehnem tie jednotlivé body. Aké je to smart mesto? S novými podnikmi, dobre pre život, konkurencie schopné, plné experimentov, atraktívne. Čo Bratislava napríklad potrebuje? Cyklotrasy, kreatívne centra, udržateľnosť, lepšie verejné obstarávanie, verejné priestranstva, startupy, zelené priestranstva a ľudský kapitál. A ďalej, čo si predstavujeme pod kvalitou života? Bezpečie a bezpečnosť, rovnováhy medzi pracovným a voľným časom, príroda a ekosystémové služby. Je veľmi dobré, že napríklad sa tvorí aj národný park Podunajsko v nadväznosti aj na Rakúsko a Maďarsko. Určite prírodný kapitál, to je jedna z hlavných devíz, ktorú Bratislava má, ale taktiež ľudský kapitál. Komunity, sebavyjadrenie sa v komunitách a zdravý životný štýl. A trošku tak tie princípy a ciele boli rozdelené v podstate do takej prierezovej oblasti. Jednak je to silná vízia, misia, verejná správa, udržateľná doprava. A potom tie jednotlivé oblasti, zdroje, komunity a ekonomika. A opäť často sa opakujúce veci, udržateľný urbánny rozvoj, využívanie lokálnych zdrojov, lokálna ekonomika, rovnováha medzi zeleňou a infraštruktúrou, inovatívne plánovanie, rozvoj verejných priestranstiev, participácia, transparentnosť, efektívna infraštruktúra a inovatívne verejné obstarávanie. Takže aj to,
v podstate, čo som prezentoval, bolo viac menej potvrdené aj názormi jednotlivých respondentov. Teraz sa dostaneme ale k takému modelu, ktorý tiež v podstate vzišiel z tých našich aktivít a ako by v podstate mali fungovať takéto rozumné mesta. My sme to nazvali ako proces znalostnej jednotky a je to určitý taký cyklický proces, ako v podstate pristupovať aktívne k riešeniu problémov. A ja osobne verím, že toto je aj úspešný, akože recept pre úspešnú politiku alebo ako robiť úspešne politiku. V prvom rade musíme spoznávať tie potreby, ktoré sú okolo nás. A práve aj do tohto prichádzajú tieto jednotlivé technológie. Zbierať signály, sú to aplikácie napríklad ako odkaz pre starostu, viesť dialog, verejný dialog, expertný dialog, tvoriť určitú databázu indikátorov, tvoriť určité indexy, ako môžeme monitorovať neustále progres. Sú to senzory, sú tu spoločnosti, ktoré inštalujú senzory, a tieto senzory naozaj majú obrovský potenciál pre nás, ako dáta môžeme využívať. Zároveň sú tu rôzne ďalšie služby, aplikácie, telekomunikačné spoločnosti, ktoré majú veľké dáta. A sú ochotné tieto dáta poskytovať na napríklad chápanie a určitú analytiku, aké sú tie zásadné problémy napríklad v oblasti dopravy a mobility. Ale zároveň je to aj nejaké predvídanie. V tomto je napríklad Fínsko veľmi silné. Je to tá futuristika alebo futurologia, ktorá sa zaoberá určitým skúmaním nových trendov. Poviem jeden príklad. V Bratislave sa venujeme otázke parkovacích miest. Ale najnovšie štúdie napríklad z MIT, Massachusetts Institute of Technology, poukazujú na to, že do pár rokov v dôsledku zavadenia autonómnej dopravy, autonómnych vozidiel, sa uvoľní obrovské množstvo mestskej plochy, približne 25% mestskej plochy. A znovu nám vzniká iný typ problému. Na jednej strane sa snažíme vytvárať nové parkovacie miesta, ale v dôsledku progresu nových technológií prichádza výzva taká, že čo budeme o 5, 10, 15 rokov robiť s týmto obrovským priestorom. Takže preto je veľmi dôležité venovať sa aj týmto novým trendom. Na základe toho, tejto analytiky, chápeme problémy, definujeme si problémy, tie problémy si zoradzujeme. To znamená, pristupujeme aktívne k riešeniu tých najpalčivejších problémov. Tie problémy v podstate by sa mali riešiť tak, že sa spolu vytvára nejaké riešenie. To riešenie práve sa môže vytvárať na tej lokálnej báze, takže sa tvoria určité pilotné projekty cez tzv. Živé laboratória. V určitej mestskej časti, na určitej ulici implementujeme nové inovatívne technológie a postupy. Tie si validujeme, práve do tejto validácie môžeme prizývať aj zahraničných expertov. Takže ako môžete vidieť, vzniká nám určitý taký zásobník projektov, niektoré projekty môžu byť robené v partnerstve s inými mestami. A na základe toho tvoríme nové riešenie. To znamená, to riešenie vzniká na lokálnej úrovni. Nie je to riešenie, ktoré plne implementujeme zo zahraničia, ale dávame priestor aj lokálnym firmám, lokálnym startupom. Inovujeme a tvoríme exportnú bázu. A práve to je ten odkaz Fínska. Preto Fínsko v rámci Helsiniek, ako ukážem ďalej, sa vlastne chce profilovať ako živé laboratórium, ako určitá testovacia báza takýchto nových riešení a technológií, ktoré budú vyvážané do celého sveta. Takže trošku poviem o nás, aby ste mali aj taký kontext. My sme teda startupová spoločnosť, ktorá vznikla odčlenením z fínskeho inovatívneho ekosystému, konkrétne z organizácie FinPro a z programu CleanTech Finland. A keď sme robili takú štúdiu medzi odborníkmi a expertmi, jedna z tých základných téz bola, že tie problémy, ktorým čelíme, sú veľmi komplexné. To sú naozaj širokospektrálne. Nie je to iba doprava, nie je to iba energetika, nie je to iba životné prostredie. Ale je to prepojenie dopravy, energetiky a životného prostredia a napríklad nových biznis modelov, inovácií. A preto vyžadujú určité systémové riešenia. Na základe toho sme začali tvoriť takúto online platformu, kde spájame expertov z celého sveta a tým pádom na veľmi flexibilnej dopytovej báze dokážeme poskytovať riešenia práve prepojením na týchto expertov. Takže to je niečo stručne o nás. A napríklad v súčasnosti aj komunikujeme s platformami, ako je napríklad dánska platforma C40, ktorá združuje 90 najväčších miest na svete za účelom hľadania nových, najlepších dostupných praktík, ktoré smerujú k tomu, aby sa zavádzali smart, rozumné a čisté riešenia. Teraz predstavím teda tie najlepšie praktiky, konkrétne sa zameriam teraz na región Helsiniek,
v podstate nie iba mesto Helsinky, ale celý metropolitný región Helsiniek vrátane miest Espoo a Vantaa, ktoré vytvorili spoločnú platformu. A tá platforma sa volá Smart and Clean Helsinki Metropolitan. A práve účelom tejto platformy je byť tým živým laboratórium pre testovanie nových riešení v oblasti smart a čistých technológií a postupov. Veľmi stručne je to v podstate určitý katalizátor, ktorý má dospieť k 30 a viac projektom so silným dopadom, teraz myslím dopad alebo dosah na životné prostredie, ekológiu, dopravu, spoločnosť, hospodárstvo a tak ďalej. V trvaní 5 rokov rozpočet je 7,5 milióna eur. Ale to je na chod tejto organizácie, tejto platformy. Ale naďalej na tejto platforme sa podieľajú konkrétne podniky, vedecko-výskumné inštitúcie, verejná správa, samozrejme štát a mesta. Takže je to určitá spoločná platforma viacerých aktérov, ktorí prinášajú viaceré a ďalšie zdroje financovania. A spomeniem nejaké konkrétne projekty. Napríklad verejná doprava bez emisí, tým sa myslia najmä uhlíkové emisie, do roku 2025. V podstate ide o to, aby sa v plnej miere elektrifikovala táto doprava a najmä využívala obnoviteľné zdroje, môže využívať napríklad biopaliva. Fínsko je práve silné v oblasti biopaliv druhej generácie na báze celulózy. A tým pádom sa tvorí verejný dopravný sektor, ktorý v podstate negeneruje škodlivé emisie. Taktiež sa to napríklad týka aj helsinského letiska, ktoré sa taktiež snaží byť uhlíkovo negatívne alebo neutrálne. To znamená, že v podstate offsetuje alebo znižuje svoje emisie práve zavádzaním takýchto environmentálne šetrných projektov. Ďalej v oblasti mobility, lebo verím, že mobilita a doprava je veľmi, veľmi palčivá téma všade a vrátane aj Bratislavského kraja a Slovenska. Je to napríklad autonómna doprava. A zavádzajú sa aj takéto autonómne autobusy. A napríklad legislatíva bola veľmi dôležitá. Musela byť prispôsobená, lebo dovtedy legislatíva vyžadovala, aby v každom takomto vozidle bol vodič. To znamená, vy musíte v podstate prispôsobiť aj samotnú legislatívu, aby ste mohli v podstate zavádzať takéto inovatívne postupy. Ale veľmi zaujímavý je aj koncept mobilita ako služba, ktorý sa taktiež pilotne v súčasnosti rozvíja v Helsinkách. A aký je význam mobility ako služby, alebo skrátke MaaS? Význam je taký, ukázať obyvateľom mesta a kraja, že existuje oveľa lepší spôsob dopravy ako vlastnenie auta. A práve aplikácia, ktorá integruje všetky modality a všetky spôsoby platby, to znamená, vy platíte cez tú aplikáciu za akýkoľvek spôsob dopravy, či už je to vzdielaná služba, taxík, verejná doprava, bicykel a podobne. Máte teda veľmi jednoduchý a efektívny prístup využívať oveľa efektívnejšie dopravu a mobilitu, ako v porovnaní s tým vlastníctvom. Takže odbúrať práve ten fenomén toho vlastníctva. A last but not least, takže je to Smart Kalasatama. Je to v podstate nová zóna v Helsinkách na zelenej lúke. Tento projekt bude trvať do roku 2030. Má poskytnúť bývanie pre 20 000 obyvateľov. A v podstate opäť, celý tento projekt je tvorený ako živé laboratórium. To znamená, neustále, ako sa ten projekt vyvíja, do toho projektu budú implementované práve tieto inovatívne technológie, riešenia a postupy. A tým pádom tieto postupy sa budú ďalej vyvážať do sveta. Takže opäť sa vrátim k tomu. Čo smart alebo byť rozumný znamená? V podstate je to to, že nie je to ani tak luxus alebo niečo, čo by sme mohli robiť, ale je to v podstate nutnosť. A je to tá nutná odpoveď na to, akým výzvam v súčasnosti čelíme a ako dokážeme tvoriť a generovať nové pracovné miesta. A tým by som rád svoju prezentáciu ukončil. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Radoslav Mizera, spoločnosť Soft. Teda rozdiel generácií, on má svoj počítač. Základná doska môjho počítača, len už je preč celá tá krabica, zdroj, zostalo mi len toto. A keď hovoríme o smart riešeniach, aké to posunie budete viacej vidieť, že? Troška. V tejto chvíli nadišiel ten čas, aby som privítal ďalšieho človeka a keď som ho spoznal prvýkrát, tak mi hovoria, že to je evangelizátor. Trochu som sa nalakal, ale potom som to pochopil a pochopíte aj vy. Roman Rusev, zo spoločnosti Microsoft.
pekne za toho evangelizátora. Dokonca raz som bol v rádiu a potom mojej mame volali kamarátky, že tvoj syn sa dal do nejakej sekty, keď povedali, že som evangelizátor, mal som takú pozíciu kedysi. V každom prípade dnes som chcel povedať, všade počúvate o smart veciach, všade počúvate o rôznych smart technológiách, počúvate o tom, čo, kde a ako by sa malo. Ja som dokonca čítal o tom, že celý Industry 4.0 a smart smer je celý o marketingu a nie je nič za tým zmysluplné. A preto som sa rozhodol, že by možno stálo za to obetovať 10 minút tomu, prečo je tomu tak a prečo táto smart technológia je absolútne nevyhnutná a jednoducho nástupy prevalcujú ľudí. Pretože keď o tom stále hovoríme, o tom na konferenciách, čo, ako, kedy, veľa ľudí si neuvedomuje, že my už v smart dobe žijeme. To už je dávno, dávno tu, sú to roky, rokuce, keď toto zmenilo kvalitu života každého jedného, dobrému alebo ku zlému. Keď máme rôzne ďalšie takéto tlačítka, ktoré privolajú obsluhy z druhého konca mesta. Jednoducho, svet je rýchlejší, veci sa robia rýchlejšie, informácie je veľa, musíme sa rozhodovať rýchlo. A ono sa to nedá bez toho, aby boli nejaké smart veci, ktoré tomu pomáhajú. Je tam ešte jeden paradox, ktorý som si uvedomil asi týždeň alebo dva dozadu. Prvýkrát historicky sa staršia generácia učí od mladšej. Toto ešte nikdy nebolo. Uvedomil som si to, keď moja 6-ročná dcera povedala babke, Ježiš, ty si taká nudná, že v telke nevieš nájsť na YouTube tie moje rozprávky. V televízore, na internete vyhľadávať. Viacerí z nás, vrátane mňa, by možno mali s týmto problémy, Daro určite, aj keď má dobrú tú plošinku. A o tomto celé je, čím ďalej, každým rokom 3, 4, 5% ľudí dorastá, prichádza do spoločnosti, prichádza do produktívneho života a oni prichádzajú s touto rýchlosťou rozhodovania. Prichádzajú s tým, že vedia, čo, ako a prečo takto funguje. A toto je nejaká celosvetová štúdia, ktorá povedala, že do roku 2050-70% ľudí bude žiť v mestských aglomeráciách alebo v regiónoch, ktoré sú veľmi silné mestského typu, kde práve tieto smart technológie sú veľmi, veľmi výrazné a bez nich sa nedá jednoducho fungovať. Vybral som takúto vec, aby toto je z jednej našej celosvetovej prezentácie, aby sme videli, že toto vôbec nie je problém, ktorý sa týka Bratislavy, Slovenska. Celý svet s týmto sa snaží nejako nadefinovať, kde a ako fungovať, ako podporiť smart technológie, ako zvýšiť produktivitu. A či je to sociálna prepojenosť, či je to bezpečnosť, či je to, sú to zdroje, veková štruktúra a tak ďalej. Tieto problémy sa opakujú v každej jednej debate, v každej jednej situácii, kedy sa snažíme nájsť nejaké riešenia. A vznikla takáto vec, ktorá je podľa môjho názoru super prehľadná, ale nie. Toto sú nové trendy, toto sú nové veci, toto je tzv. Megatrend map. Je to na to, aby ste si všimli, že každý jeden priemysel sa mení, každá jedna časť spoločnosti sa mení. Netýka sa to len verejnej oblasti, netýka sa to len médií, týka sa to časopisov, týka sa to globalizácie, týka sa to vzdelávania, týka sa to mobility, týka sa to akejkoľvek časti, ktorú si zoberete a myslím si, že s každou jednou máte veľmi, veľmi veľké skúsenosti. A druhá vec, ktorá sa tohto týka je hromadnosť. Znamená to, že pomerne jednoduchý projekt, pomerne malý projekt dokáže zasiahnuť obrovské množstvo ľudí. Dokáže zasiahnuť široké masy veľmi, veľmi jednoduchým spôsobom. A sú to firmy, ktoré fungujú úplne iným spôsobom, ako sme zvyknutí my, vy, všetci. A to je napríklad tie paradoxy. Uvedomili ste si, že najväčšia sociálna sieť na svete nevytvára jeden jediný článok obsahu. Najväčší retailový obchodný dom na svete nevlastní jeden jediný tovar. Najväčšia ubytovacia spoločnosť nevlastní jednu izbu. Najväčšia taxislužba bez ohľadu na debaty nevlastní ani jedno jediné auto. A
Je to možné vďaka tomu, že tá technológia je momentálne v takom štádiu dospelosti, že jednoducho my dokážeme podporovať globálne akýkoľvek nápad. Dokážeme akúkoľvek aplikáciu zásobiť takými technickými kapacitami, že dokáže obsluhovať ľubovoľný počet ľudí, aj keby to bol každý jeden človek na svete. A mohli ste si všimnúť, že toto sa netýka len takýchto hyperaplikácií alebo najnovších vecí, ale toto sa týka aj veľmi, veľmi konzervatívnych oblastí. Neviem, či ste niekedy používali mobilný banking. Napríklad táto konferencia na online sú stovky ľudí, ktorí ju pozerajú a pritom tu nie sú. A tak ďalej, vedeli by sme menovať. Jednoducho sú to firmy, spoločnosti, ktoré si uvedomili, že nedokážu existovať tým spôsobom, akým existovali. Práve preto, že disruptívne modely jednoducho štartujú tak rýchlo, že dokážu zaberať obrovské podiely na trhu a obrovsky rýchlo. Menia sa týmto základy, mení sa to, ako celkovo spoločnosť funguje, na akých princípoch. Keď ja môžem napísať jeden post a poslať ho, ovplyvniť tým tisíce ľudí, mení sa dosah, aký pomocou jednej technológie, jedného telefónu, jedného počítača, akým dokážem ovplyvňovať obrovské množstvo rozhodnutí. A bez ohľadu na to, kde ste, technológie sú úplne všade. Otázkou nie je možno ani, aké technológie zaviesť, aké technológie priniesť, ale akým spôsobom všetko využiť, tak aby sa to dalo spojiť do niečoho veľmi efektívneho, veľmi produktívneho. A pokiaľ hovoríme o technológiách, tak jednoznačne viete osloviť každého jedného človeka, ktorý je v meste, v regióne, ktorý robí nejakú aktivitu. Nemusia to byť telefóny, môže to byť XY ďalších aktivít. Veľmi ma inšpiroval tento citát, keď som hľadal niečo, čo by bolo také možno zaujímavé. A dotýka sa to priamo tejto konferencie, priamo mnohých ďalších aktivít, ktoré sa konajú kdekoľvek. A vyslovene to Einstein je to jednoducho o tom, že nemôžeme vyriešiť problémy tak, pokiaľ používame rovnaké myslenie, ktoré ich spôsobilo. Je to veľmi zložité, keď sa snažíme vyriešiť niečo presne tým istým spôsobom, ktorý to zavinil. Potrebujeme vystúpiť troška out of the box. Potrebujeme trošku riskovať, zvýšiť tú kreativitu riešenia, pozrieť sa na veci z iného uhla, skonsolidovať nápady, použiť rôzne technológie a prísť niečomu novému, k niečomu užitočnému, ktoré môže fungovať veľmi jednoducho a veľmi rýchlo. A z pohľadu kraja ako takého, to môže mať množstvo následkov. Vytvorenie smart riešení môže reálne priniesť úplne novú kvalitu. Môže mať ďaleko väčší, jednoduchší dosah, pokiaľ každý jeden človek je na dosah telefónu alebo na dosah správy. Pokiaľ každý jeden človek je personalizovaný, vieme jednoducho povedať, toto je relevantné, toto nie je relevantné, pokiaľ poznám potreby a dokážem na ne reagovať. To, čo vieme urobiť, je ďalšia vec, a to je, že týka sa to nie len oblasti komunikácie s ľuďmi, týka sa to aj toho, ako veci fungujú dovnútra, ako je možné zvýšiť mobilitu, efektívnosť, rýchlosť reakcie. Jednoducho, tieto technológie idú rýchlejšie, ako to stíhame absorbovať. Neviem, či ste si to niekedy uvedomili, ale učíte sa každý operačný systém v telefóne? Dokážete stíhať všetky funkcie, ktoré prinášajú nadnárodné spoločnosti? Nedokážete. Oni idú, môžem povedať, u nás to tempo je v mesiacoch, nie v rokoch, kedy sa inovuje. Sami ľudia, ktorí s tým pracujú, majú veľakrát problém stíhať technologický pokrok, technologické zmeny. Ako potom chceme od niekoho, kto nie je technický človek, aby ich vedel naplno využiť? Je to veľmi ťažké. Môže sa vám stať, že pokiaľ sa otálate s niečím 2-3 roky, jednoducho za 3 roky my už sme o 3 generácie ďalej.
takto rýchlo to ide a toto je možno ten hlavný problém. Ako vyriešiť to, aby ste dokázali naplno využiť danú technológiu? Alebo predvídali, čo sa udeje v budúcnosti? A to sa týka aj možnosti. Keď ja vám viem poslať obsah do telky, keď vám viem poslať obsah do telefónu, keď viem zistiť alebo prispôsobiť veci podľa toho, ako sa chováte, tak jednoducho technológia je bližšie k ľuďom ako kedykoľvek predtým. Je extrémne blízko. Každý ju má vo vačku a každý ju dennodenne používa. To, čo dokážeme urobiť s týmito vecami, to, čo robíme každý deň, de facto je to niečo, za čo som zodpovedný aj ja, je použite technológie na to, aby organizácie fungovali lepšie. Poviem vám scenáre, ktoré vám budú znieť ako science fiction filmu a každodenne sa niekde realizujú. Prediktívna logistika, systém vám povie, kam máte ísť automaticky. Prediktívny predaj, poviem vám, čoho, koľko sa predá. Napríklad, mám strašne rád jeden príklad z Číny, nebudem hovoriť značku ani čo, ale princíp je ten, že ráno sa naloží auto s mobilnými telefónmi a ide. Tie telefóny ešte nie sú predané. Pretože keď ho dostanete do hodiny po kúpe v online, tak ste najspokojnejší a chválite sa s tým na webe a na Facebooku. A auta sú tak dislokované pri tej veľkosti, že jednoducho do hodiny viete dodať veci, ktoré máte dodať. Takže toto nie sú veci, ktoré sú na zábavu, alebo ktoré, aj keď prioritne smart technológie vznikli a využívajú sa na zábavu, ten dopad je ďaleko väčší. Ten dopad je o tom, že dokážeme predikovať, dokážeme zapájať umelé inteligencie, dokážeme analyzovať data, zbierať tie data a pracovať v reálnom čase. Jednoducho umožňuje nám to, že už to nie je svet akcie a reakcie. Kedy ste niečo urobili, počkali, pozreli sa, ako to dopadne, zanalyzovali a zase urobili niečo iné. Momentálne smart technológie umožňujú priamy a plynulú analýzu dát, plynulú analýzu činnosti. Vy okamžite viete, čo sa deje a viete na to reagovať. Nepotrebujete čakať rok alebo dva roky na to, aby ste niečo upravili. A toto súvisí aj s tým, že viacerom mieste, to, čo hovoril aj môj predrečník, ktoré stávajú na to, aby prilákali ďalšie talenty, aby prilákali nové firmy, aby prilákali ľudí, ktorí rozmýšľajú týmto spôsobom a zavádzali ďalšie a ďalšie inovácie. Je jedna oblasť, o ktorej sme sa práve bavili do obeda na workshope, a to je to, čo si nikto neuvedomuje, pretože vidíte niekde nejakú aplikáciu, povedia vám, že to je smart, poviete si, dobre, to je smart. Vidíte niekde niečo iné, čo sa nazve smart, a ono na pozadí nič z toho nedokáže fungovať samostatne, tak, aby fungovalo dobre. Niekto musí merať dáta. Niekto tie dáta musí hlásiť. Základom celého smart priemyslu, si dovolím povedať, sú údaje. Je to, na čom je to celé postavené. Pokiaľ je to možné, základom je zbierať tie údaje v reálnom čase. Vedieť, ako sa pohybuje auta, aká je hustota premávky všade. Vedieť o tom, kde sa nachádza môj najbližší dopravný prostriedok. Vedieť o tom, čo je toto za budovu. Poznať v reálnom čase jej stav, napríklad technický stav. Aj to sa dá. Vedieť tieto veci bez toho, aby sme museli privádzať elektriky, drotovať a všelijaké ďalšie zložité veci. A tieto dáta majú hodnotu nie zlata, to je veľmi lacný kov na to. To je to, čo je hybnou silou. Pokiaľ poznáte čo najviac v reálnom čase oblasť, ktorou sa zaoberáte, tak dokážete na tom vytvoriť aplikácie, dokážete na tom vytvoriť komunikáciu, dokážete komunikovať akúkoľvek vec, čo sa toho týka. Viete ich analyzovať, viete predikovať, viete hľadať aj tzv. To je samostatný, pomerne nový vedný obor, netušené závislosti. To, že napríklad čas pristaťa lietadla nepriamo súvisí s niečím úplne iným, aj geograficky oddelenom. A to je práve vec, na ktorú sa oplatí pozrieť a oplatí sústrediť. Pretože dnes už to nie je o hardveri. Hardver ako taký, alebo železo ako taký je. Je ho toľko, že dokáže spočítať
všetko možné na svete. Dnes máme dokonca škálu a víziu, ktorá je globálna. Sú tu technické zdroje, ktoré pokrývajú úplne všetko a pokrývajú to v globálnom rozmere. To znamená, že vy nepotrebujete budovať počítače. Kvalita smart riešení nie je o počítačoch, je o tom know-how, o tom, čo sa robí s dátami a ako sa môžu ďalej tie dáta využiť. Ja by som to celé počas jedného videa zhrnul. A to takým štýlom, že nie je to tak, ako bolo napísané v tom článku, ešte raz poviem. Nie je to žiaden marketing. To, že veľa ľudí príde o prácu, ako čítam, kvôli robotom. Prišlo ich o prácu aj kvôli strojom. Nič také závratné sa nestalo. A celá tá kvalita, celé rozhodovanie a celý život sa posúva úplne iným smerom, ďaleko rýchlejším. A to práve smart technológie vám prináša to, že máte dáta. Viete sa rozhodnúť extrémne rýchlo a extrémne kvalifikované. V jednej obrazovke dokážete mať čokoľvek chcete z celého sveta a viete povedať áno, nie, stačí. To, čo viete urobiť za jeden deň, by predtým trvalo týždne, trvalo by mesiace. A bolo by to nekvalifikované. Teraz je to rýchle a extrémne jednoduché. A to, že za tým je nejaká technológia, toto už nie je ten hlavný produkt. A technológia je len vedľajší tzv. Enabler, niečo, čo umožňuje toto celé. A toto všetko tu už je. Je to vybudované, existuje to a napreduje to extrémne rýchlo. Tak rýchlo, že to nedokážeme pochopiť, dať do života dostatočne efektívne. A preto je to oblasť, ktorej by sme sa mali zamýšľať plynule, cyklicky, vraciať k tomu a stále pozerať, čo ešte vieme urobiť, čo je nové, ako rýchlo prichádzajú nové veci, pretože skúsenosť je taká, že pokiaľ máte data, máte všetko ostatné sú len nejaké veľmi, veľmi rýchle interpretácie toho, čo sa deje. A ja by som sa rozhodne nebal experimentovať, nebal skúšať, nebal zavádzať tieto nové veci do života, tak aby jednoducho priniesli to nové, na čo sú určené každému jednému, nech už robí čokoľvek, či už turistiku, šport, alebo čokoľvek iné. Ďakujem pekne za pozornosť, moc som neprečerpal, dúfam. Roman Rusev a Microsoft, veľmi pekne ďakujem. A nadišiel čas, aby sme sa opäť vrátili zo sveta inšpirácie domov, aby sme sa vrátili asi k tej prapodstate, kvôli čomu sme sa dnes ráno stretli. A o tom nebudem rozprávať ja, ale dovolte mi, aby som pozval človeka, ktorý to má tak trochu na svedomí, ktorý bol iniciátorom, autorom tej myšlienky, aby sa naozaj ľudia z tých piatich kategórií alebo z tých piatich dimenzií dnes ráno stretli na workshopoch a hľadali, a verím tomu, že aj našli riešenia. Dovolte mi, aby som pozval pani Barboru Lukáčovú, riaditeľku odboru stratégie územného rozvoja a riadenia projektov Bratislavského samosprávneho kraja. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítať. A ja možno na úvod, že poďme kúsok dopredu, aby za nami chlapci mohli začať pripravovať takú tú panelovú diskusiu. Očakávanie, aké máte dnes toho stretnutia, ktoré už do obeda prebehlo vo formou workshopov a verím tomu, že ešte dnes večer prebehne vo forme diskusii pri pohári vína alebo čokoľvek nám nalejú. Dúfam, že víno. Dobrý deň, prajem. No, to naše očakávanie a to zadanie bolo jednoznačné, tak ako myslím, že už aj župan vo svojom úvodnom príhovore a zdravici spomenul. My sme mali vždy tradičných partnerov, prirodzene obce a mesta v kraji. Potom sme to rozšírili ako keby o mimovládne organizácie, tretí sektor a úplne prirodzene pre Bratislavu, samozrejme akademický sektor. Ale stále nám ako keby chýbalo niečo. Vy hovoríte do petice, my hovoríme ako keby do toho komplexu. A to je niečo, čo sa nedá nejakým spôsobom obísť. Môžeme to nazvať malé a stredné podniky, ale v konečnom dôsledku je to predovšetkým startup komunita, na ktorú sme nejakým spôsobom sa prepracovali cez úplne iný segment kultúrno a kreatívny priemysel, ale to je len jedna zložka z. Čiže čo my očakávame, možno takú revíziu toho nášho pohľadu, čiže byť možno viacej fresh
smart, ale zase naopak by sme radi od toho očakávali aj pochopenie našej situácie. A asi len vtedy vieme priniesť naozaj to riešenie, ktoré bude nielen inteligentné, ak teda preložíme smart ako inteligentné, ale v prvom rade naozaj aj také preverené, či to pre toho občana naozaj je a či mu to skvalitní život a či my tú službu dokážeme poskytnúť. Pretože našou úlohou je poskytovať služby občanom, návštevníkom kraja, mestám a obciam, ale musí byť samozrejme ekonomická, ekologická, efektívna a hospodárna. Vtedy je dobrá. Aby to dávalo zmysel. Tak. A ja tak trochu načriem do toho, čo my dvaja sme si povedali, keď sme tu krúžili pomedzi tie workshopy a vy hovoríte, že chcem sa len uistiť, že smart riešenie nie je len ďalšia apka. Určite. To bolo moje zadanie vôbec, keď sme pripravovali tú konferenciu. Viete, ono medzi tými dvoma blokmi, povedzme, že ja som na tej skôr verejnej, ja musím aj verejne obstarávať, musím to mať stratégiu, musím sa dohodnúť s poslancami, lebo je to prirodzené. A na tej druhej strane zase máte taký skreslený obraz, že vám príde niekto 17-ročný, úplne vás vyhejtuje, že to robíte úplne zle a dlho a úplne nemoderne. Ja som potrebovala vysvetliť tú našu pozíciu a zároveň som potrebovala im vysvetliť, že apka je len nástroj. Nie je riešenie, nie je to cesta. Je to naozaj to, čo myslím, že aj pán Rusev povedal, že je to opatrenie na to, let's make things better, teda tá naša veta, robiť veci lepšie. A verím tomu, že sme na dobrej ceste, že sa tomu bude dariť a že už o malú chvíľu to budete vidieť a počuť na vlastné oči a uši, pretože začneme prvou panelovou diskusiou. Veľmi pekne ďakujem, ďakujem Barbora ja. Lukáčová. To vám zoberiem, nevadí? Áno, áno. A pokračovať budeme tou prvou panelovou diskusiou, alebo nazrieme do nej, ktorá sa tu odohrávala dnes ráno. A tou ústrednou témou bol turizmus. Takže máme aj jingle o turizme, aby sme boli podľa scenára úplne presne. A no a práve turizmu tejto panelovej diskusii šéfoval facilitátor pán František Stano, ktorého rovno aj pozývam sem k nám hore. Môžete mu tiež zatlieskať, pretože naozaj pracoval. A len prezradím, že viac ako 15 rokov pôsobil v riadiacich pozíciách v oblasti turizmu. No a tá skupina, v ktorej pôsobil v tom workshope, bola naozaj široká, ale v tejto chvíli dovolte, aby som privítal jeho kolegov, pani Danu Kleinert, pani Zuzku Pacákovú, pana Lukáša Dobrockého, Františka Fabiana a Martinu Hrubalu. Nech sa vám páči. Aj im môžete zatlieskať. Oni skoro odignorovali obed inak táto skupina, napriek tomu, že ho mali, boli tam hore počas dňa. Ja keď som tak počúval a načúval turizmu alebo tejto oblasti, tak som si hovoril, to nemôže byť komplikované, lebo veď tu máme vinnú cestu. A čo môže byť viac? Vinná cesta, keď ste na jej konci. Máme najlepšie. Ale on to tak jednoduché nebude. Tak keď môžeme len načrtnúť, že kam sme sa až dostali. Skúšame smart technológie. Niekto ma musí z diaľky zapnúť. Počujeme sa. Sme smart? Počujete? Sme. Sme. Ja to nepočujem vôbec, dobre. Dobrý deň, prajem. Dostali sme sa všelikde, možno nie tam, kde by ste očakávali. Na prvý pohľad, slovo smart znie tak veľmi technologicky, doteraz mnoho v tých prezentáciách bolo o nových technológií, ale zároveň aj veľmi jasno, že nie sú to len technológie, alebo najmä technológie. A to je taká odľahčujúca teraz téma po pomerne exaktných informáciách, lebo ten turizmus vnímame tak, však tomu všetci rozumieme. Všetci sme boli na dovolenke, všetci vieme, čo je dobré a čo je zlé. A to, čo sa za tým skrýva, možno často neidentifikujeme až tak, že aj to má svoje zákonitosti, v ktorých sa dá smart pohybovať. A možno to bude menej exaktné ako tie nasledujúce dva, lebo možno tu neplatia také zákonitosti na prvý pohľad ako pri životnom prostredí alebo doprave, kde máme technické normy, kde nám zákon šeličo ukladá, kde musím niečo dodržať, mám grafikon v doprave. A tu ako keby to tak všetko je niekde voľne a my ideme, zažijeme, vrátime sa, pochválime, zanadávame. Čiže poviem pravdu, aj keď sme si urobili taký prvotný rešerš z nejakej takej skupine pracovnej,
tak nám vyšli možno veci, ktoré iných svetových kútoch už dávno neriešia a my ich ešte stále musíme riešiť. A napriek tomu som bol milo prekvapený, pre mňa je tiež tá profesionálna alebo ten odborný pohľad na smart skreslený len touto oblasťou, že tu odznievalo v tých predchádzajúcich dvoch prezentáciách veľmi veľa slov ako inak rozmýšľať, byť otvorený a mnohé ďalšie podobné, ktoré sa skore dotýkajú ľudských vlastností a ľudského konania ako nejakého hardvéru. Lebo hardvéru máme dosť na Slovensku a podľa istej definície medzinárodnej, ktoré charakterizuje destináciu, tak z tých 40 znakov splňame 39 okrem mora. Jedne more nemáme, na to, že sme boli úspešnou destináciou. A vidíte, že napriek tomu, to, ako keby sme nevedeli využiť, alebo tak sa tvárime, jediné kritérium, počet prenocovaní, ktoré tak na prvý pohľad rýchlo porovnáva destinácie, nehovorí, že sme najväčšia svetová destinácia. A napriek tomu máme miesta, kde sa už tak tlačíme, že to začína obyvateľom vadiť, že to začína robiť doprave problémy. A pritom to ešte zďaleka nie je problém Barcelony alebo Dubrovníka, kde to už roky riešia, smart to už tiež riešia. A napriek tomu tá krásna veta v predchádzajúcej, že Einsteinová, nechcem opakovať, že to už je iné o mesiac, o rok, o dva roky, ako to bolo na začiatku, tak toto ako keby my v tejto našej oblasti stále ešte neriešime tak exaktne. Čiže keď sme si trošku zosumarizovali, čo nás trápi, tak to boli branži, tak to boli prekvapivé veci. A ešte podotknem, že trošku ten turizmus je špecifický v tom, že sme na pôde konferencie kraja, ktorý hľadá pre seba riešenie, čo môže urobiť, aby to bolo viacej smart. A v tom turizme je málo vecí, kde môžete regulovať. V zásade je to podnikateľské prostredie, je to ekonomické odvetvie. A napriek tomu má verejná správa veľmi silné postavenie v tom, že určuje nejaké smerovanie, že tá unikátnosť, ktorá tu bola spojená, sa týka aj destinácie. Cestujem za niečím unikátnym, musím sa o tom dozvedieť. Niekde je to siedmy div sveta, niekde je to smart region, lebo to začalo byť moderné. A idem tam preto, lebo wow, to je najlepšie miesto pre život. Myslím, že väčšina z nás by aj vnímala, že do Fínska nejde za prírodou, ale ide si pozrieť tie mesta, ako tam funguje, lebo sme s tým stále konfrontovaní, že tam sú tie riešenia dopravné, tu na každý deň sme v zápche, aj my sme sa nestretli na čas ráno. Čiže z tohto pohľadu sú možno neni prekvapivé pre ľudí z branže a možno pre vás iných, čo ste tu za tie iné témy, sú prekvapivé. Čiže napríklad sme si povedali smart, ako prvú vec, že čo je to smart, je rozmýšľať v súvislostiach. Byť schopný kooperovať v rámci nejakého nasmerovaného procesu. A teraz hovoríme, že máme 1000 podnikateľov v Bratislave okolí, možno 5000, neviem, tisícky. Ako ich nasmerujete? Ako ich donútite ku kooperácii? Ďalšia veta bola z tohto pléna tu malého ráno. Nemáme koncepciu, ktorá by bola viditeľne pretransformovaná do viditeľných krokov. No aj to povedal župan na začiatku, veľa sa venoval energie posledné roky tvorbe strategických dokumentov, zapracovali sa do toho ťažkého krkolomného plánu, strategického plánu rozvoja, ešte aj tak som to pomiešal, do konkrétnych krokov. Každý rok majú rozpočte svoje miesta, čiže tí, ktorí s tým robia, sú nadšení. Není to tak v každom regióne a v každom meste. A napriek tomu vonku, ako keby to publikum, ktoré skoro je tak opatrne podnikateľské, sa správa k verejnej správe nedôverčivo, ako keby malo pocit, že to nestačí. Ne? Môžem, ale keby, že náhodou dostanete nejaký nápad a pomôžete vôbec cestovnému ruchu, tak pokojne, lebo máme tu takú vec, že Slido, môžete posielať online otázky a otázky budeme zobrazovať aj tie, ktoré pošlete na Facebook Bratislavského samosprávneho kraja a na Facebook Started Up, tam aj live streamujeme, takže pokojne Slido za chvíľa vám ukážu aj ten hashtag, ako poslať otázku, aby sme mohli v závere aj tejto našej diskusie rozprávať na otázky z publika. Takže budne ešte aj niečo zakričať, že nesúhlasíte, aj niečo mekšie hodiť, ak ma chcete vyrušiť z monológu, ale už nebude dlhý. A to sú také ako keby triviálne veci, ako ideme teraz smart riešiť to, že my nevieme spolupracovať, alebo ako, že jedna malá oblasť, ktorá sa strašne niečo snaží, celý život tomu venuje, nejakí kreatívci, ktorí sú v svetom svete, ako majú oni teraz to, čo urobia, dať k dispozícii, aby to videlo 10-krát viacej ľudí, alebo 1000-krát viacej ľudí, ako im sa podarí to odprezentovať.
No a potom také problémy, hlavne smerované od podnikateľov na samosprávy. Každý len sám za seba, seba prezentuje sa, nevidí ten širší rozmer. Tak to sú také veci, ktoré nás naviedli na to, že sme si urobili takéto štyri, že čo je vlastne smart, čomu sa budeme za chvíľočku venovať. A možno ešte na ovo také trošku rozdelenie, práve preto špecifickosť tej branže, že vlastne je to privátna, ale verejný sektor v tom chce určité smery nastaviť, tak sme si dovolili tak voľne zadefinovať, že smart v oblasti turizmu je pre verejnú správu viacej o udržateľných systémových riešeniach a pre podnikateľskú sféru skorej o tom inovatívnom, technologickom, kreatívnom. Lebo zamieňame si to často, niečo nemáme na trhu, tak sa rozhodne verejná správa, ak má na to peniaze, že vytvorím aplikáciu. Hej. Pritom je to v zásade biznisové riešenie, ktoré má niečomu ponúknuť, niečo predať. A je to destinácia, len tovar, ktorý cestovná kancelária kreatív na nej zarobí. Čiže aby sme si nepletli a nesuplovali stále do nekonečna, ale aby sme boli pripravení, ak vznikla na BSK za posledné roky výnimočná situácia grantového systému, dotačnej schémy regionálnej, nech sa pozrie aj spätne, aplikuje to na tie veci, že áno, idem týchto podnikateľov podporiť, lebo my to nemáme prečo robiť ako verejná správa. A teraz nie, že by som ňou bol, ale ako v tom tej pozícii videnia veci. A dám na to možnosť niekomu, aby to rozbehol, pomôžem. Čiže máme tri sektory, verejný, mimovládny, ktorý je tiež veľmi silný v hľadiska kreativity a tvorby ponuky a podnikateľský, a tieto musíme primeť na nejakú spoluprácu. Čo teda, ak máme vydať aj isté odporúčania z tejto debaty, že čo by mala samospráva krajská viacej možno dávať do popredia svojich aktivít, tak sme teraz začali týmto. Mať víziu a stratégiu a vedieť ju naplňať je smart. Ne? Podali sme, existujú nové stratégie tak v oblasti kultúry, v oblasti cestovného ruchu, doprave. Sú prepojené, sú smart, sú z tohto pohľadu transformovateľné aj dole do tých nižších článkov. Ako sa riadia? Sú merateľné? Veľa tu odznelo o šerovaní dát. Máme informácie. Na Slovensku je štatistická úroveň poznania turistických tokov na pravekej úrovni, naozaj na pravekej. Niektoré prvé pokusy zo strany BSK posledný rok zakomponovať ITčkárske riešenia, novinky, ktoré sú vo svete technológií do sledovania pohybu, do istých tvorieb určitých modelov, sú len v zárodkoch. Snáď sa čoskoro niečo dozvieme, ale začali sa. Druhým našim záverom. Smart je prepojiť históriu, tradíciu s inováciami. Vyzerá to až triviálne, ale v skutočnosti ten produkt, ako to my hovoríme, pre turistu, je často na veľmi nízkej inovačnej, zážitkovej úrovni. Ako keby sme si mysleli, že ukázať hrad a podhradie a nechať ho prejsť cez živé ulice je to, čo dneska urobí, že wow. Tá unikátnosť, ktorá tu bola už v predošlej prednáške označená ako za dôležitú, počíva v tom, že je to unikátne, že je to jedinečné aj pri produkte pre turizmus. Ak sa pozrieme na to, že kde je hranica medzi smart mestom pre obyvateľov a pre turistov, tak v podstate nie je. V podstate, ak tu bude všetko fungovať, tak aby obyvatelia boli spokojní, aby sa im ľahko dopravilo, kde chcú, aby tu bolo čisto, zdravo. Beneficiérom všetkých týchto vecí aj turista. Je tam jediný rozdiel, turista sa tu ešte prenocuje, obyvateľ nie. A aj naopak, ak sa domáha istých chvíľach turizmus väčších inovácií zo strany mesta v zmysle zelene. Hej, mali sme tam jeden projekt predložený, myslím, že aj to Slow Clean poslal, či Klintek, pardon, poslal, že vzniká nejaký projekt v Trenčíne, prepojiť po staromoste brehy, zelené, a že to by sa dalo aj tu. Čiže sú isté typy inovácií, ktoré musí urobiť verejná správa, nikdy ich neurobí a stanú sa aj základom pre záujem turistu. Čiže nič, čo sa urobí pre obyvateľa, nevyjde na zmar. A tie drobné veci, ktoré turista potrebuje, nie je až také ťažké urobiť. Poďme sa na ne pozrieť, čo by sa dalo urobiť.
autentický produkt. Budeme do nekonečna volať ľudí na folklórne vystúpenie a ho ukazovať o svete a to je celá kultúrna politika, že vycestuje do sveta, aj keď akokoľvek geniálny folklórny súbor. Vieme už v dnešnej dobe aj inak ponúknuť to, že tu máme nejaké tradície. Dám túto otázku Lukášovi Dobrodskému z krajskej organizácie, lebo to je ich hlavná úloha vytvárať, sieťovať ľudí v tom regióne na to, aby noví, aby vznikali isté nové kvality produktov, za ktorými boli ľudia ochotní prísť a docestovať. Ďakujem veľmi pekne. Ja začnem trošku inde ako na Slovensku, ja začnem takým pekným príkladom z Olomouca. Olomouc je mesto, ktoré okrem iného je známe jednou takou tradičným produktom, ktorý sa volá, že olomoucké sírečky alebo olomoucké tvarušky. Keď som sa bol pozrieť v Olomouci, tak som neveril, že dokážu na takomto produkte vytvoriť tak komplexnú ponuku cestovného ruchu, ako sa im podarilo. Kúsok od Olomouca je malá dedinka, kde sa nachádza rodinná výroba olomouckých sirečkov. A popri tom vybudovali múzeum, ktoré ukazuje vlastne celú históriu, ako vlastne olomoucký sireček vznikol a ukazujú celý priebeh toho, ako prechádza tá výroba. Vyjdete z múzea a ocitnete sa rovno v predajni olomouckých sirečkov, čiže prvé čo, tak si tie olomoucké sirečky kúpite a následne vás odporúčia na reštauráciu, ktorá je hneď vedľa, kde nájdete len tie produkty, ktoré sú robené z olomouckých sirečkov. Čiže na jedna dedina dokáže naozaj žiť z jedného produktu, ktorý je známy pomaly na celom svete. A premostím teraz k tomu, prečo je dôležité prepojiť históriu tradície s inováciami. No je to práve preto, lebo na základe aj malého produktu, ktorý je niečím výnimočný pre dané územie, dokážeme naozaj priniesť smart riešenie, pretože smart z pohľadu cestovného ruchu je rozumné riešenie, ktoré prinesie viacej turistov do danej destinácie. Tých prinesiete len preto, keď ich zaujmete. Čo sa týka inovácií a nových produktov, no v turizme, keď vytvoríte nový produkt, máte pomerne dlhú cestu, kým ju môžete ponúknuť turistom, pretože vás najprv čaká to, aby ste s tým novým produktom oboznámili domáce obyvateľstvo, to sa s ním musí stotožniť, to si ho musí zobrať za svoje a až následne potom môže byť tento produkt nejakým spôsobom vnímaný aj turistami ako niečo, za čím sa vydajú. Čiže tá cesta je pomerne dlhá. Tá kratšia cesta je práve v tom tradičnom. Náš región je síce malý, ale bohatý na rôzne tradičné regionálne produkty, tradičné regionálne špeciality. A práve to smart z pohľadu toho nášho brainstormingu, ktorý sme mali do obeda, bol v tom, tieto tradície predávať turistom. To je základ a podľa nášho alebo môjho názoru jeden zo základných smart riešení v oblasti cestovného ruchu. To znamená, nechodiť zbytočne do vymýšľania niečoho, čo už je vymyslené, ale skôr nájsť ten spôsob, ako inovatívnym spôsobom predať to, čo tu poznáme častokrát už 100 rokov. A aj dlhšie samozrejme. Jeden príklad za vše je produkt, ktorý sa volá husacina. V slovenskom grobe, slovenský grob je malá dedinka, tu kúsok za Bratislavou smerom na Pezinok, alebo teda v oblasti Malokarpatska, ktoré známe teda vínom. No a ten produkt husacina je tu už 200 rokov. Tá tradícia pečenia husí začínala niekde, keď vymysleli miestni pekári pec, kde chodili ľudia piecť husy. Dokonca sa hovorí taký príbeh, že tí kolery, ktorých poznáme z talianských a chorvátskych reštaurácií, ktorí stoja pred reštauráciou, volajú vás dovnútra, aby ste sa išli nájsť, tak tí pochádzajú zo slovenského grobu, pretože na začiatku to bolo v slovenskom grobe tak, že celé rodiny, alebo teda príslušníci rodín stáli na začiatku dediny a volali vlastne každého, ktorý prechádzal cez dedinu, aby sa išli ku ním nájsť, čiže to je také pekné prepojenie. No a dneska máme 200-ročnú tradíciu pečenia husí a v slovenskom grobe sa nachádza 31 reštaurácií, ktoré ponúkajú jeden a ten istý produkt, a to je husacina. Ten problém, ktorý majú, je, že oni majú sezónu, ktorá začína 1. septembra a 15. decembra skončí. Jednoducho ľudia si zvykli chodiť tam v tomto období a nedarilo sa to dlhé roky nejakým spôsobom navýšiť. Tak sme sa zamysleli, vymysleli veľmi jednoduchý marketingový alebo teda jednoduchý príbeh, kedy sme vyhlásili kráľovstvo husaciny a začali husacinu komunikovať ako produkt, nie ako
čisto gastronómiu, ale ako produkt so zážitkom spojeným s vínom, možno s cyklistikou, možnosťou pre ubytovanie. A stalo sa nám to, že z tej trojmesačnej sezóny sa nám podarilo tú sezónu oproti roku 2016, v roku 2017 nadĺžiť o celý jeden mesiac. Ono možno sa zdá, že je to málo, ale keď si zoberiete, že v minulosti to bolo naozaj, ten dátum 15. december bol nepohnutý, tam 15. decembra proste zatvárali prevádzky, tak dneska ich majú otvorené celoročne a v januári majú podobnú návštevnosť, ako tomu bolo predtým v oktobri, novembri, decembri. Takže niekedy tie smart riešenia sú veľmi jednoduché a treba sa len vrátiť k tomu, čo je pre nás tradičné a čo poznáme dlhé 10 ročia. Ja len pri stoliku dám, ja som si všimol, že už aj poznámka sa zapísala, tak neviem, či k tejto téme spájanie aj môžeme, ale kvôli tomu, že radikálne sa nám čas míňa, aby sme prešli čo najviac možno tých krásnych a kreatívnych ideí, ktoré v tejto skupine boli. Ďakujem. Moje meno je Dana Kleinert, som riaditeľka Slovak Fashion Council a zároveň som spoluautorka rôznych mestotvorných projektov, ktoré práve prostredníctvom kultúry alebo kreatívneho priemyslu prepájali rôzne vrstvy spoločnosti od generačných cez sociálne, zdravotné, ekonomické. Jednoducho vytvárali sme verejný priestor, ktorý reálne funguje a tým pádom funguje aj turizmus. Keď to takto veľmi skrátim. Od husaciny by som prešla v podstate pomerne rýchlo ku kultúre, však veď všetci musíme jesť, takže ďakujem za ten most. My sme tu boli aj so Zuzkou za viac menej oddelenie kultúry, myslím oddelenie ako keby oblasť kultúry a v podstate my sme veľmi apelovali v tejto skupine, alebo konkrétne ja, keď budem hovoriť za seba, na to, aby sa dával čo najväčší priestor kultúrnym organizáciám a to nie len zriaďovaných štátom, ale aj nezriaďovanej kultúre. Pretože si myslím, že práve keď dáte priestor kreatívnemu, ľuďom z kreatívneho priemyslu, keď dáte priestor kultúre ako takej a neovplyvňujete ju, ale necháte ju žiť, tak v tej chvíli vlastne sa podporujú rôzne oblasti života, a to aj turizmus. Je vlastne už aj číselne dokázané aj v iných štátoch, že vlastne kreatívny priemysel zabezpečuje napríklad jedno z 11 pracovných miest. Kreatívny priemysel signifikantne pomáha podpore lokálnej ekonomiky. Tam, kde sa podporuje kultúra, tak tam to žije aj ekonomicky, aj sociálne. Ľudia, ktorí sú z kreatívnej alebo umeleckej branže, rozmýšľajú out of the box. Oni naozaj reálne rozmýšľajú smart. Rozmýšľajú inak. Inak sociálne žijú. Myslím tým inak v zmysle, že viacej sa zapájajú do spoločnosti, tým pádom sa ten kreatívny alebo akýkoľvek ich potenciál dá veľmi dobre využiť aj práve z pohľadu turizmu. Čiže my sme vlastne tuto apelovali na to, aby napríklad Bratislavský samosprávny kraj podporoval práve kultúru, prípadne využíval to, že má dobre nastavený systém prerozdeľovania grantov v rámci oddelenia kultúry a ten systém vlastne využil na to, že vie tým pádom vyťahnuť to, čo potrebuje. Úplne na začiatku, a úplne by som ale chcela povedať jednu základnú vec, že na začiatku som chcela povedať, že veľmi dôležitá je práve tá koncepcia. Ako náhle má Bratislavský samosprávny kraj alebo akákoľvek župa koncepciu, ktorou sa uberá a ktorú náplňa, tak tým pádom sa vlastne ľahšie tvoria potom alebo vyberajú tie jednotlivé nástroje na podporu. To je veľmi dôležité na to, ale aby aj komunikovali spolu nielen župa, ale aj úroveň magistrátu a úroveň mestských častí, aby každá táto verejná politika si to zobrala za svoje a tým pádom potom už je oveľa ľahšie naplňať ciele, ktoré vlastne si napríklad aj župa dá. Toto sme dlho diskutovali a musíme si uvedomiť trošku rozdiel, že z hľadiska kultúrnej politiky v nejakom území aj nadefinovanie napríklad tej dotačnej podpory, sa sledujú nie úplne identické ciele, ako v tom, čo z toho je využiteľné pre turizmus. Čiže možno, že pre ďalšie, a to je tá veta v kooperácii všetkých sektorov, práve pre potreby tvorby produktu, ktorý stále považujeme za nie najmodernejší, tá ponuka není až taká, že wow, není to vždy o marketingu, že nevieme ju predať, ako často hovorím, že my sa nevieme predávať na Slovensku. Tá ponuka reálne, vína cesta je dnes fiktívny pojem, môžem si čokoľvek hovoriť, vy ste s tým začali. No pošlite známych z cudziny len z Rakúska, že choďte na vínu cestu. A kde?
kde zistia cez rok, okrem dvoch víkendov v roku, že je niekto otvorený? No nie je, hej. Kde zistia, že Pezinku to úspešne robia, k tomu sa dostaneme, lebo to pán Rubala začal, takže nie nikde, ale malokrátka vinná cesta je marketingový pojem, není to produkt, ktorý dokáže dennodenne saturovať záujem a aj stimulovať. Čiže tu možno bolo také zaujímavé pre BSK, že skúsme zapojiť kreatívcov do širšej debaty, ako plánovať aj z hľadiska rozvoja turizmu témy. A tu by sme mali skočiť do úplne inej témy, na ktorú nemáme čas. Tvorba značky. Hej? Branding Slovenska. Zrušili sme si Národnú agentúru pre branding. Hej? Máme minimálne rozpočty desatinové oproti Rakúšanom, petinové oproti Čechom, Maďarom. Čiže robte, budovanie značky je veľká úloha aj pre BSK, aby v tých koncepciách to je, aby sa to držala, aby smerovala to smerovanie a povedala podnikateľom, idete do tohto, my sme sa rozhodli, že o tomto bude táto destinácia a keď chcete iné, môžete, ale nie z našho podpor, možno až tak ďaleko. Čiže tá možno téma prepojiť do častejších diskusí, do nejakého procesu, ktorý bude naväzovať na stratégie, ktoré máme, viacej kreatívnych ľudí, ktorí by vedeli v tomto byť nápomocní. Taký ešte môžem? Jednu vetu. Áno, len jednu vetu. Ja dám vám aj rozvité. Chcela by som iba, že nájdete, predpokladám, že si nájdete tu Bratislava Fashion Map v tých vašich fascikloch. V zásade Bratislava Fashion Map je jeden z tých produktov, ktoré vlastne sme ponúkli Bratislavskému samosprávnemu kraju. To znamená, že nemusel ho vymýšľať. V zásade bolo veľmi dôležité, že poskytol platformu na to, aby my sme ho mohli odborne vytvoriť. A myslím si, že už len samotné to veľmi pozitívne privítanie tohto nástroja, alebo jedného z nástrojov, bol vlastne veľmi, veľmi príjemným poznaním, že vlastne naozaj aj ľudia z toho sektora kultúrneho vedia veľmi signifikantne prispieť. Áno, ale tam ja presne súrovnem tým procesom budovania značky, že z hľadiska vás, malej skupiny, hej, je to významný bod mať takú mapu, ale z pohľadu turizmu, že teraz nalákam na to turistov, nenalákam, keď ju nájde, super, lebo si vyplní čas, ale z pohľadu kraja, hlavného mesta, je primárne povedať, chcem túto destináciu budovať ako kultúru, ako súčasnú kultúru, súčasťou toho je aj fashion a podobné, čo sú témy, o Paríži to vie každý, o Londýne tiež, ale vieme to robiť aj v menšom, ale to sú už potom tie veci, kedy sa z vášho nástroja, cieľa stáva odporný článok pre celý. A je to vlastne celoročná práca s množstvom zainteresovaných subjektov. Trošku opačne je na tom napríklad Festival Biela noc, veľmi úspešný, asi najúspešnejší dnes v Bratislave z hľadiska počtu návštevníkov. A Zuzana Pacáková ho k nám priniesla možno aj preto, že to trošku väčší priestor ako v Košiciach, možno nie, to nechcem teraz predjudikovať, ale iný prístup. Není to celoročný produkt, není to niečo, čo môže generovať tisícky a tisícky ľudí, aby celý rok chodilo. Zapadá to do možného brandu Mesto kultúry. Ako sa pozeráte, pani Pacáková, na to, ako viac by mohol pre turizmus takýto festival ešte byť prínosom? Tak hlavne ja si myslím, že práve takéto kultúrne eventy alebo kultúrne organizácie, platformy môžu byť tým jazyčkom na váhach pre toho turistu, ktorý sa dnes rozhoduje, do akej destinácie ide, aj na základe podľa mňa kultúrnej ponuky a nejakých zaujímavých netradičných vecí, ktoré sa v danej destinácii odohrávajú. Ja sama napríklad, keď cestujem, tak sa snažím tie cesty ladiť tak, aby som zároveň mohla navštíviť alebo vidieť ešte niečo iné, okrem toho, čo tam je stále. My ako festival sa taktiež snažíme v podstate ukázať to mesto iným spôsobom, aj vlastne chceme dosiahnuť pocit, že aj samotný obyvateľ Bratislavy sa v svojom meste cíti ako turista. A samozrejme, turisti ako takí sú veľmi dôležitá cieľová skupina aj pre náš festival. Ďalšia vec je, že na základe takéhoto eventu, v podstate je to taký celosvetový trend, kde aj samotné mesta alebo turistické bordy alebo samosprávy v podstate
marketingovo cieľi a tú skupinu obyvateľov, alebo teda skupinu turistov práve na určité dátumy, kde sa takéto eventy o festivaly odohrávajú. Napríklad dám ako príklad Amsterdam Light Festival, ktorý vznikol vyslovene v januári, kde je vlastne turisticky hluchá sezóna. A mesto sa rozhodlo počas mesiaca prilákať turistov do mesta práve prostredníctvom festivalu svetla. A na základe toho vlastne vzýšla veľká iniciatíva a spojenie NGO, nezávislej kultúry, umelcov ako takých inštitúcií verejných, súkromného sektora, podnikateľov a samosprávy, ktorí sa dali dokopy a vlastne vytvorili destinačný produkt prostredníctvom kultúry, ktorý je veľmi úspešný. Je tam v podstate festivalová zóna v meste, predávajú sa rôzne trasy po kanáloch s festivalmi loďami. Proste je to celý ako business plán v podstate vymyslený na to, ako ukázať, že kultúra vie byť aj prínosná, aj zisková a vie v podstate generovať nejaký imidž tomu mestu a lákať turistov. Možno sa chytím vášho slova business plán, lebo to by malo byť podľa mňa práve v tomto bode naozaj riešené, aby sa aj z hľadiska verejnej správy plánovali veci z pohľadu biznisu. Dneska kultúra, myslím, že v rozvinutých krajinách nefunguje v mysliach ani politikov, ani ľudí, že to sú vyhodené peniaze, oni sa spotrebovali niekde. Za mnohými veľkými projektmi sú naozaj biznis plány, kde si vie každý pozrieť tu na daniach, tu na DPH, tu na cestovnom, vyberiem a preto má tá investícia zmysel a že to není len tak ako sa u nás naozaj často zjednodušene, že dať kultúre znamená nemať žiaden návrat hodnotový. Hlavne to investuje do ľudí, ktorí sú tí, ktorí vlastne kreatívci a tvoria, robia mesto alebo región iným ako len samotné budovy. Čiže ja si myslím, ďakujem, že to je veľmi dobrá investícia. Ďakujem, musíme prejsť aj na tretí bod a to je znova veľká, veľká výzva, ktorá odznela aj na začiatku medzi tými veľkými problémami. Bratislava sťahuje naozaj tú pozornosť v celom regióne veľmi silno na seba. Ten región je pomerne malý a napriek tomu je veľmi ťažké dostať ľudí, ktorí tu sú 20-30 kilometrov za hranice, a nie že mesta, za hranice centra. Napríklad pri tom prvom bode z hľadiska tých zážitkových produktov odznelo, že je už generácia, ktorá príde a vôbec nechce ísť do historického centra, ale už si niekde našli a sa pýtajú, Petržalka, povedzte nám niečo, zavete nás do Petržalky. Čiže z hľadiska poskytovateľov cestovných kancelárií, ku ktorým prídeme, úplne nové výzvy. Je tu jeden, ktorý to robí už dlhé roky, sedí, že môže potom sa aj zapojiť. Ale teraz naozaj aj obsahovo prepojiť hlavné mesto s okolitým regiónom, ale aj dopravne, aj informačne. To znamená, to sme trošku dali dokopy. Doprave, to sú naozaj už veci, ktoré musia riešiť samosprávy alebo štát. Ak vznikne dostatočne atraktívny produkt, tak tá doprava je zaplatiteľná. Naopak to nejde. To znamená, preto sme skore dávali prednosť tomu smerovať do inovácie produktu, do lepšieho dosieťovania, pretože je to slovenský problém, nekooperatívnosť. A aký taký produkt sa dá úplne nový aj v takej štandardnej inštitúcii, ako je Kamenné múzeum v Pezinku, tak možno, že sa spýtame pána riaditeľa, pána Hrubalu, ako inovovať. Ďakujem za slovo. Ja som zastupca múzea. Keď sa povie múzeum, to je taká inštitúcia, čo je na pomedzi kultúry a cestovného ruchu. A presne otázka znie, ako niečo, čo pôsobí až tak trošku archaický múzeum, to si každý pomaly predstaví, nejaký skanzen, zatraktívniť a dať tomu ešte nejakú smart myšlienku. Priznám sa, ja všetkými 10 sa podpisujem po to, že mali by sme pri cestovnom ruchu vychádzať z toho, čím sme jedineční. Keď sa vás všetkých opýtam, že na základe čoho sa rozhodujete, kam pôjdete na dovolenku, čo to je, okrem ceny samozrejme, ktorá je niekedy smerodatná, aké sú vaše očakávania. Myslím si, že mnoho z vás by povedalo, že chcete ísť niekde, kde je to trochu iné. Chcete zažiť niečo iné. Inú jedlo, inú kultúru, iné bývanie, iný štýl komunikácie a tak ďalej. Potom chcete zažiť čo? Niečo možno zážitkové. To, čo vás z tej dennej rutiny vyťahne, aby ste išli práve niekam, kam chcete ísť, aby ste išli mimo toho každodenného stereotypu. Čiže ja si myslím, že prepojiť to práve
autentické, to, čo tu má tradíciu s tým niečím moderným, zážitkovým, je veľmi dôležité práve aj pre celý kraj. Samozrejme, môžeme sa buď baviť o tom, že budeme sa pozicionovať na tých veľkých nosných podujatiach, ktoré sú jednorazové, ako je Biela noc, ako sú rôzne vinobrania a teda. Produkty, ktoré sú síce úspešné, ale jednorazové, ale čo je pre mňa kľúčové, je to, aby to bolo udržateľné, aby tá ponuka bola celoročná. Preto na svojom príklade poviem vlastne, aby som bol aj konkrétny. Napadlo nás teda v múzeu, keď už sme múzeum zamerané na vinohradníctvo, tak dobre, ponúkneme aj degustáciu, však vinohradnícke múzeu, aby to nebolo len o tej teórii, ale to stále nestačí. Pretože tých vinárstiev je veľa, degustáciu robí kdekto, tak sme si povedali, poďme na to zážitkovo. Začali sme ponúkať pred 3 rokmi degustáciu v úplnej tme. Po nejakom čase sme to zhodnotili, dobre, poďme ešte ďalej, lebo je to pekné hrať sa s tými zmyslami, tak sme začali ponúkať degustáciu, že to isté víno pijete pri 5 farbách a 5 hudobných atmosférach a vždy vám chutí úplne inak. Čiže opäť sme prepájali to tradičné, to znamená, dávali sme miestne vína, návštevník sa dozvedel o miestnej kultúre, ale prepojili sme to s niečím novým, takým zážitkovým. Ďalšia konkrétna vec, ktorú sa nám v Pezinku podarilo spraviť, bolo, keďže to má byť udržateľné a bolo to naznačené, že ako sa teraz v tejto chvíli návštevník môže dostať Pezinku k miestnemu vínu. No je to fatamorgána, že sa k nemu môže dostať, nemôže sa dostať. Sú tam reštaurácie, ktoré ponúkajú víno kade odkiaľ, respektíve je cenovo predražené. Tak nás napadlo opäť, spojme to, čo tu niekedy bolo, inými slovami, zavolali sme si na pôdu múzea miestne vinárstva a vychádzali sme z projektu Starých viech. A to opäť sme to upgradili na súčasnú podobu a dneska máme produkt, teraz končí práve koncom októbra 4. ročník, kde od začiatku mája do konca októbra máte istotu, že vždy jedno konkrétne vinárstvo v Pezinku je otvorené, vychádzame z tej tradície a viete celoročne toho návštevníka posunúť do toho regiónu, čiže prepájame to staré s tým súčasnejším. Ale čo by bolo smart? Toto stále ešte nie je podľa mňa smart. To je iba, že sme niečo my vymysleli v Pezinku. Múdre by bolo práve, keby sme to takúto ponuku prepojili s celým okolím, pretože pre toho návštevníka mne vychádza veľmi, veľmi, veľmi často. On, keď príde do múzea, jemu je jedno, že či je v Malokarpatsku, v Senecku, kde on prišiel do tohto kraja, kúsok za Bratislavou. A smart by bolo, keby sme vedeli prepojiť všetky tie subjekty do nejakých konkrétnych produktov tak, aby napríklad, aj tu bolo spomenuté, že mali sme ten workshop do poludnia, že napríklad stúpava dní zelá. To znamená, je to o tej kapuste. Ale to je opäť jednorazové podujatie, a keby ste teraz išli do stúpavy, tak tam to zelo nenájdete v tej reštaurácii. A smart by bolo, pokiaľ by vznikla trebárs opäť nejaká podobná možno iniciatíva ako v Pezinku s vínom, tam s tým zelím, v Tubovej so stískanicami a tak ďalej a tak ďalej. A celé to prepojiť tak, že človek si kúpi na jednom mieste nejaký trebárs ticket alebo nejaký zľavový ten a už v podstate môže ísť po celom tom regióne a ešte to k tomu aj prepojiť s tou Bratislavou, pretože ja si myslím, že aj keď som vyštudovaný historik, ťažko by som hľadal treba z nejakú osobnosť svetového formátu, ktorá by bola jednoducho značkou aj v Nemecku, v Ríme, v Tokiu a tak ďalej. Čiže spájme, ponúkneme to, že našou prednosťou je tá inovácia, tá originalita, že podáme niečo, čo tu je tradičné, lebo keď to je tradičné, keď to je originálne, vtedy to je hodnoverné. Ja nemôžem teraz povedať, že Bratislava, jak som to povedal, dopovedať mesto koňakov. Ja to môžem marketovať, ale nebude to uveriteľné. Čiže ponúkajme to, čo tu máme silné, ale kreatívne. A posledná myšlienka, do toho treba práve zapojiť možno aj kreatívcov, ktorí sú ešte viacej možno takí tí myšlienkovo zdatní. A ja sa teda ukončím to, aby som dal priestor ešte aj kolegovi. Pardon. Tretieho bodu. A možno posledná otázka na pána Fabiána, ktorý je jednou z najväčších incomingových cestovných kancelárií do Bratislavy. To, čo sme tu hovorili, vy, ktorí hľadáte tých klientov alebo prídu k vám, sú to problémy, ktoré máte pocit, že naozaj ich treba riešiť, že je tu istý nedostatok fantázie, zážitkovosti. Vy ju urobíte pre nich, ale viete len tak siahnuť po hotových veciach? Ďakujem pekne za slovo. Najskôr by som povedal, keď som vošiel do tejto miestnosti, všimol som si kovovú vec. Volá sa to, že liatinový požiarny hydrant. Neviem, koľko to má rokov, ale my sme niekde na tejto úrovni. Darmo my tu hovoríme o smart riešeniach. My máme v prešporáčikoch systémy, že ja viem, kde sa presne nachádza, akú má spotrebu, na ktorej rýchlosti ide, ako rýchlo ide, kde stál, mám celú históriu k tomu.
Mám tam šifrovaný prenos dátový so šoférmi, máme GoPro kamery nainštalované, máme k tomu kadečo, ale toto všetko, niekedy spadnú aj tie naše kamery, musím povedať, ale chcem povedať, že ten liatinový hydrant predstavuje to, kde sa my nachádzame. A pokiaľ sa bavíme o tom, ako prepojiť Bratislavu s regiónom, a prišli za mnou sem tam niekto a povedal, že počúvaj, že ten prešporáčik, ten by mohol jazdiť aj do regiónu, mohol by jazdiť aj po Petržalke, mohol by jazdiť kade tade. No, priznám sa, na to ja potrebujem mať kritickú masu turistov. A v období, keď tie prešporáčiky nemám vyťažené v historickom centre Bratislavy, lebo dnes nejde ani tak o to tých turistov dostať z centra Bratislavy do regiónu. Samozrejme ide aj o to. Ale už len z centra Bratislavy, niekde na okraji Bratislavy, už tu je problém. Dajte ich do Rače. Po obede tam máte zápchy, ráno tam máte zápchy. Čo je tam také zaujímavé? Dojdú ľudia na 3 hodiny. Stihnú to vôbec? To znamená, to, čo bola tá otázka, a tým budem končiť, lebo máme málo času. Ak tam bude biznis, ja tam pôjdem. Vytvárať ten biznis je strašne náročné. Na to potrebujem práve destinačný manažment, aby mi s tým nejakým spôsobom pomohol a možno, keď sa prepojíme, lebo je tam prepojiť, možno to pôjde a v tom je to smart. Ten smart neznamená, že to sú nejaké technológie skvelé, kde ja vidím, koľko som spotreboval pohonných môd a že šofér si odlial 10 litrov nafty, keď tankoval na moju kartu. To smart je v tom, že buďme normálni ľudia, komunikujme na úrovni, snažme sa spolupracovať, prepájať sa a spolu niečo vymyslíme. Ďakujem. Ďakujem, naplnili sme čas. Není to o technológiách, ale tie veľmi ľahko prídu, keď toto, čo sme tu pomenovali, bude fungovať a už potom rýchlo niekto naprogramuje niečo, čo to všetko spojí a ešte s nejakým vodotriskom vypustí z telefónu. Otázky nejaké ste dostali? Otázky neviem, či máme. Ak máme, tak poprosím režiu, aby ich vylnula. Kým príde Slido, chcete dať otázku? Nech sa páči. Mikrofón? Či jak je to? Či... Môžeme skúsiť aj takto. Je to zapnuté. Takže ja sa predstavím. Ja som vám Beata Novomestská. Som odtiaľto z Bratislavy. A v podstate... Vy ste sa na nás aj obracali, že dať nejaký tip, že čo by mohlo zlepšiť turizmus v Bratislave a v regióne. Tak ja mám taký nápad. V posledných dňoch mi napadlo, že by to mohla byť práve rybačka. A že pozvať ľudí na ryby, návštevníkov, že príďte k nám na ryby do Bratislavy alebo do kraja. Pretože v podstate Bratislava má tú tradíciu a takisto by sa to dalo aj v kraji robiť. A napríklad, že by sa tu dali organizovať aj nejaké medzinárodné rybárske preteky nejakých športových rybárov. Že to by som tak videla, že na to by ľudia prišli, že na to by sa chytili. Asi to je predskoro ten podnikateľský sektor, takáto otázka. Ale áno, mesto... Na Dunaji nemá ryby ani v reštauráciách v Bratislave, jedno z mála miest na Dunaji, veľmi obmedzenie. Ja veľmi stručne poviem, dnes ryby, a teraz bez urážky, sú všade. To znamená, že ja na tomto neviem vystavať ako na tomto samostatnom nejaký produkt. Jedine, že by som to rozšíril nejaké myšlienky. Dajte myšlienku, ja vám možno upoviem. A to je, Dunaj je zlatonosná rieka, málo kto to vie, ale keď si naberiete trošku piesku, nájdete tam zlaté šupinky. Keby sa to spojilo s tým, že hurá, jedni chytajú ryby, a ktorí nechcú, tak si rýžujú zlato na Dunaji, o čom sme taktiež rozmýšľali, tak aj to by bolo možné a všetci si odnesú niečo z toho. Ale vo Viedni je čistička, či... Vo Viedni je čistička, ale dôležitejšie je, že v Rumunsku nám postavili železné vráta a tie najväčšie ryby, vízy už k nám jeseterovité. S pravým kaviorom už k nám nemigrujú, takže skôr to, hej, to keby sa podarilo a chytiť tú 6-metrovú vízu, myslím si, že to by spravilo samou reklamu. Ďakujem. Tam je taká otázka na budúcnosť. To si nechajte ten mikrofón. Či plánuje BSK využiť potenciál v oblasti cestovného ruku vďaka Európskemu roku kultúrneho dedičstva 2018? O tom ja nič neviem. Neviem, či chce niekto za BSK povedať. Odpoveď je jednoduchá. Určite áno. Výborné. Odpoveď mohla byť taká jednoduchá aj na tohto ročné 300. výročie narodenia Márie Terézie, ale nejak ju tu rok nevidíme, čiže asi tu nikdy nebola v Bratislave. A vôbec sme nepochopili, už ma vypli, to znamená, máme asi odísť, či znovu zapli. Aby sme to nenechali nezodpovedané. Myslím, že
tomu prvému je zverejnená dotačná schéma, tam je asi jednoznačne možnosť sa uchádzať. Ak je nejaký projekt iný, dá sa prísť prezentovať kdekoľvek osobne, podľa toho, kam je smerovaný, na ktoré oddelenie. Konkrétne dátumy. Z toho, čo sme diskutovali, tak naozaj v tých strategických dokumentoch preniesené do tej stratégie župnej sú veľmi konkrétne dátumy, veľmi konkrétne sledované v rozpočtoch, čiže tie dokumenty nájdete na webe župy. To, že nebude pri každom, že začínať slovom smart, tak to sa zase nezlaknime. Strategické dokumenty môžu byť smart, neplánuje sa užiť aplikácie e-pro na tvorbu, sledovanie a vyhodnocovanie, to je možno skorej na ten proces. Dobre, to je moc špecifická otázka na PHSR, dostali ju, nikto nechce odpovedať. Asi sme na konci. Či? Ja iba by som možno zareagoval veľmi stručne a krátko. Treba z môjho pohľadu, čo by bolo smart, keď už to slovo dneska tu tak padá, by bolo, keď už budeme mať nejakú stratégiu, vedieť si ju zmerať. To znamená to procesné riadenie, to znamená tie dáta. Mne napríklad chýba, teda bolo v riešení nejaká aplikácia, respektíve niečo, aby sme vedeli zmapovať, odkiaľ tí turisti a kam idú a koľko času treba zde strávia. Viem, že mne by treba veľmi pomohlo vedieť, poznať tie informácie, odkiaľ ten návštevník ku mne prišiel a kam potom ešte v tom regióne ide a s tými dátami, ako to je povedal pán z Microsoftu, potom pracovať. Lebo na tom potom vieme vyskladať aj ďalšie tie stratégie. Tak dobre, keď zistím štatisticky, že mi z Osenca ich chodí viacej ľudí, tak asi má to dôvod. Som, že tak ďalej. Na BSK sa niečo začalo, že sa dostalo prvýkrát pred rokom do pravidelného rozpočtu ročného nové rozpočtové prostriedky na pravidelné štatistiky aj novými technológiami získavané, čiže tam sú isté postupy tým smerom viditeľné. Ja možno poviem za seba na záver, že čo je pre mňa ešte stále v tejto dobe 21. storočia smart v turizme, aby tu politici pochopili, že turizmus je ekonomické odvetvie, ktoré vo svete v hlavných mestách a metropolitných regiónov je druhým najväčším zamestnávateľom a tvorcom HDP, taký má potenciál. Aby obyvatelia pochopili, že turisti nie sú nepriatelia, nezriedka sa to už u nás v médiách komunikuje, a to sme ešte prázdne mesto proti Barcelone alebo Benátkam. A aby všetci podnikatelia, úradníci, politici, mimovládcovia, aby pochopili, že nemôžu byť donekonečna každý na vlastnom piesočku, každý si pretláčať svoj projekt. Môžem sa vám povedať konkrétne skúsenosti, milión, niekto prišiel pýtať peniaze a na protiotázku, dobre, my máme takúto potrebu, poďme to robiť win-win. Ja som tu není na to, aby som vám tu pomáhal veci riešiť. Hej. Toto nefunguje vo svete, to funguje špecificky u nás, veľmi vypuklo a pre mňa bol naozaj smart, aby sme začali vnímať turizmus ako veľmi prierezovú, za nami pôjdu životní prostredníci, dopraváci, budú mať svoje problémy, ale tam všade my potrebujeme tiež riešenia, ktoré sme tu vôbec nerozobrali, lebo sú pre nás len istou potrebnou službou a my ich sami neovplyvníme. Asi ďakujem všetkým za spoluprácu do obedňajšiu. Veľmi pekne ďakujem aj ja celej tejto sekcii, takže pán František Stano a jeho workshopová skupina. Ešte raz veľký potlesk pre vás všetkých. Nech sa páči, sa tlieskne. Trošku upravíme agendu, pretože on musíme vyvetrať, takže nech sa páči, pozývame vás na prestávku, kávu, občerstvenie a o nejakú štvrťhodinku by sme pokračovali ďalšími témami, ktoré boli avizované, doprava a životné prostredie. Drží.